Hlavne to do obedu, bola tak kumulovaná sprška informácií, že to, čo ste počuli v tak krátkej zostenej forme v priebehu 4 hodín, sa bežne prednáša na 10 až 20 prednáškach. Takže ide o to, že určite veľa vecí vás oslovilo, určite veľa vecí ste vnímali, ale možno 60-70% vecí vám ušlo. To znamená, že rozdrobenie tých veľkých súvislostí na nejaké drobnejšie veci, aby sa vám vyjasnili pojmy, vyjasnili sa ešte lepšie tie súvislosti, je potrebné samozrejme kultivovať ďalej. Ja snažiť sa o ďalšie hlbšie štúdiu. Celé to spektrum tých informácií, alebo tá prednáška mala len jediný cieľ, nie naučiť vás tieto veci, ale skôr vyvolať u vás záujem o podrobnejšie štúdiu. Takže vlastne to je celý zmysel toho. Dneska nás čaká trošku taký technickejší deň. Ako vás tu, ako veda, o ktorej sme sa včera bavili, je vysokoodborná záležitosť. To znamená, tu už musíme používať aj inteligenciu, aj mysel, nie len to srdce. Samozrejme, to srdce je tu tiež potrebné. A vlastne čakajú nás dneska dve také veľké témy, a to je rozobratie si geometrických zákonov, ktoré vlastne vás tu používajú v svojej praxi. A druhá taká väčšia téma je prebratie informačných zákonov, ktoré vo vás tu majú veľký význam. A v podstate na informatike vesmíru, planét a hviezd a samotnej Zeme a samozrejme obyvateľov domu je postavený základ učenia vástu. Takže samozrejme k tej informatike ešte to, čo budete počuť dneska, bude zase veľmi stručný súhrn nejakých informácií, ktoré keby ste chceli zase rozdeliť na nejaké drobnejšie, tak potrebujete študovať vedskú astrológiu. Vedská astrológia sa študuje niekoľko rokov. Samozrejme, študuje sa celý život vlastne len niekoľko rokov, ale také úplne základy presné sa dajú získať v priebehu pár rokov. Je to veľmi komplikovaná, veľmi zložitá veda, ale pokiaľ to človek obsiahne, tak vlastne je to ako všetko potom veľmi jednoduché. Takže vlastne zapadá to do toho celku, do toho, dá sa povedať, logického celku a jedno s druhým sa dopĺňa. Takže poďme teda na tie 4 geometrické zákony. Takto. Čokoľvek budete robiť podľa vástu, alebo kdekoľvek sa dostanete k nejakej informácii o vástu, vždycky natrafíte na túto krásnu mandalu, pretože tá tvorí prazáklad všetkého, čo sa vo vastu robí. Vastu Purusha Mandala. Včera sme si vyslovili, už raz ukázali. Vastu znamená priestor, Purusha je osoba. Doslova do písmena priestorová alebo kozmická osobnosť. Vastu Purusha je tak ako typické pre celú vedskú mytológiu, v podstate filozofiu, má svoj energetický prejav a osobný prejav. To znamená, že na energetickej úrovni sa bavíme o éteri, alebo o tzv. Priestore. To je ten jeden z tých najjemnejších prvkov, hrubohmotne prejavených prvkov.
Takže vlastne, keď si zoberieme samostatný priestor, bez prvkov, bez planet, bez všetkého, to je v podstate vastu poruša. Na osobnej podobe, alebo teda v personifikovanej podobe, táto energia sa znázorňuje ako vastu poruša. Teda je to názov, je to poloboh, je to veľmi silný poloboh, ktorý ovládá celý vesmír v materiálnom svete. A celý priestor v materiálnom svete je pod jeho dohľadom a nadvládou. K tejto vastu poruši sa traduje veľmi zaujímavý príbeh, ako vôbec vznikla, aká je jej funkcia. V čase, keď pán Brahma tvoril vesmír materiálny, kedy časť materiálneho vesmíru bola už zorganizovaná, to znamená časť v jednej alebo v polovičke zhruba priestoru vesmíru, už boli energie pod kontrolou, boli zorganizované, mali svojich vládcov, svoje personifikované podoby. V tom čase bolo vytvorených 81 typov energií a 81 typov polobohov, ktorí vlastne vládli týmto energiám. Tak v tom čase tá druhá časť, ktorá ešte nebola zorganizovaná, kde vládol energetický chaos, vlastne neboli tam ešte vytvorené žiadne štruktúry, tak z tohto chaosu ten chaos sa zosobnil do takej zvláštnej bytosti, ktorá tým, že nepodliehala žiadnym zákonom a žiadnym štruktúram, pôsobila veľmi chaotickým dojmom, alebo teda vytvárala chaos. A tými svojimi chaotickými pohyby, samozrejme, bavíme sa o bytosti, ktorá bola veľká ako polovica nášho vesmíru. Takže táto ohromne veľká a veľmi silná bytosť, tým, že sa rôzne zvíjala, rôzne sa krútila, robila nekoordinované pohyby, narúšala aj tú časť vesmíru, ktorá bola už zorganizovaná. Polobohovia, ktorí vládli tejto organizovanej časti nášho vesmíru, sa zišli a spojili sa s pánom Brahmom a prosili ho o pomoc, aby teda ich organizovaná časť nebola búraná práve to chaotickou energiou. Dostali povolenie od Brahmu, aby spacifikovali túto bytosť, tak týchto 81 polobohov vytvorilo ohromnú sieť, ktorú vidíte tu. To je 81 polí, čiže 9×9 polí. A s touto sieťou z vrchu vesmíru pritlačili tú chaotickú bytosť na dno vesmíru. Tak, aby sa nemohla pohybovať. A každý z tých 81 polobohov si sadol na jeden ten segment, aby svojou váhou a svojou silou tú sieť pridržal, aby tá chaotická energia sa nemohla dostať von. Keď toto urobili, tak tá bytosť, ktorá bola uväznená v tej sieti, bola veľmi nešťastná, pretože sa nemohla pohybovať, tak taktiež oslovila pána Brahmu ako svojho otca alebo stvoriteľa a pýtala sa ho, prečo musí takto trpieť, keď v podstate bola vytvorená Brahmou, je takisto jeho synom alebo dieťaťom. A prečo ostatní polobohovia sa k nej takto správajú? A vtedy pán Brahma sa nad ňou zľutoval a povedal, dobre, vzhľadom na to, že si bola takto násilím donútená inými polobohmi k poriadku milovnosti, alebo teda k tej organizovanosti, udelím ti zvláštnu vlastnosť, bude z teba poloboh, budeš na úrovni týchto 81 polobohov a budeš ovládať celý vesmír, celý priestor, v ktorom sa nachádzajú aj príbytky tých vyšších polobohov, budú pod tvojou nadvládou. Čiže vlastne povýšil tú chaotickú energiu na úroveň tých najvyšších polobohov, ktorí majú na starosti organizovanie materiálneho vesmíru. A zároveň povedal tejto bytosti, že každý, tak ako celé univerzum, takisto každý vyčlenený nový priestor, ktorý budú buď polobohovia alebo iné živé bytosti vyčleňovať z tohto veľkého priestoru, či aj tie sekundárne malé priestory, budú pod nadvládou tejto silnej bytosti. A zároveň
všetci, včetne polobohov a včetne ľudí a ďalších bytostí, ktoré si vytvárajú príbytky alebo nové priestory vo vesmíre, sú nútení pridášať obete tejto priestorovej bytosti tou formou, že si musia uvedomovať, že v každom jednom novo vytvorenom priestore sídli táto bytosť a vždycky musia s ňou komunikovať a v podstate pridášať jej obeť buď vo forme vody, stravy a tak ďalej, tak ďalej. Zároveň povedal, že špajzy alebo komory v príbytkoch ľudských budú v podstate komorou a špajzou aj pre túto bytosť, aby sa mala čím vyživovať. Takže v podstate toto je taký krátky príbeh. Zároveň jej dal meno. Pomenovali ju Vastu Purusha. To meno pochádza od pána Brahmu. Takže v podstate tá chaotická energia, takto zviazaná v tej sieti, sa stala prazákladou, alebo prazákladou, teda mandalou, na základe ktorej sa stávajú všetky príbytky na všetkých planetárnych systémoch, včetne našej Zeme. Tá Vastu Purusha je otočená takto diagonálne. Na severovýchode má hlavu. Tu má v podstate lakte a kolena na juhovýchode a severozápade. A na juhozápade má chodidla. V strede, kde je pupok, tejto vás tu poruší, je v podstate stred každého príbytku a je tam v podstate vždycky ten stred ako zdroj všetkej energie a vlastne to bindu, z ktorého expanduje každá budova alebo každá stavba, tak ako celý náš vesmír, je prepojená zase s pánom Brahmu. Čiže toto je vlastne najstaršia, najpôvodnejšia a najsilnejšia mandala, ktorú používa Vastu pre vytvorenie akéhokoľvek nového priestoru. Vastu Purusha, vidíte, sa umiestňuje automaticky do mandál, ktoré slúžia ako základ pre tvorbu akéhokoľvek pôdorysu stavby. A vždycky tento smerovanie tej Vastu Purushy je smer na severovýchod. Každý objekt, ktorý sa začína stavať, sa stavia na takomto princípe, na kvadrante alebo na štvorci, ktorý je rozdelený na 3x3 základné veľké štvorce. A tie sa ďalej delia, postupne ďalej delia na 9x9 kvadrantov. A Vastu Purusha vždycky je v podstate umiestnená takýmto spôsobom. Severovýchod, ktorý sme si včera hovorili, patrí medzi najčistejšie časti každého domu, tam je umiestnená hlava Vastu Purushy. Čiže nie je veľmi dobré tam mať záchod. Prečo? Predstavte si, že máte nejakého vážneho hostia doma a vy mu kadíte na hlavu. To nie je veľmi dobré. Samozrejme, pokiaľ tento defekt dlhodobo pretrváva vo vašom príbytku, tak tá Vastu Purusha začne postupne s vami robiť poriadok. Začne vás upozorňovať na to, že je nespokojná. A cez rôzne energetické defekty, rôzne psychické a tak ďalej a tak ďalej, problémy, ktoré sa vo vás môžu prejavovať, vás upozorňujú na to, že máte tam problém. K tomu som chcel ešte niečo povedať, stále mi to vypadne. Ale samozrejme, tá logika Vastu Purushy spočíva aj dve veci. Pokiaľ máte dom postavený podľa Vastu, tak tá pôvodne chaotická energia je spacifikovaná práve touto špeciálnou sieťou, v ktorej v podstate sídlia rôzni polobohovia, ktorí chránia váš dom pred chaosom. Čo sa stane, keď napríklad ja umiestním na juhovýchod, kde tento kvadrant obýva pán Agni,
poloboh Agni, ktorý má na starosti ohnivú energiu v celom vesmíre, a tým pádom aj v mojom dome. A ja napríklad tu postavím bazén, alebo dám si tú kúpeľňu, alebo nejakú studňu, alebo čokoľvek spojené s vodou, veľké akvárium. Ako náhle toto urobím, v tomto segmente vodná energia oslabuje ohnivú energiu. To znamená, znižím silu pána Agniho, znižím silu ohnivej energie, a keďže pán Agni je v tomto kvadrante oslabený, táto sieť prestáva byť silná a cez tento kvadrant sa mi dostáva do domu pôvodná chaotická energia, pretože nie je chránená v tomto segmente. Čiže môj domov zaplaví chaotická energia práve tam, kde oslabím poloboha, ktorý stráži a chráni môj dom pred tým pôvodne chaotickou energiou. Toto je veľmi dobre si uvedomovať, že vždy, keď niečo robíme v podorise domu alebo umiestňujeme funkcie v dome, bez toho, aby sme mali znalosti o pozíciách jednotlivých polobohov, a to znamená aj typoch energií, ktoré v tom dome vládnu a ktoré udržiavajú poriadok energetický v našom dome, nemali by sme robiť zásahy v tomto dome. Preto, aby sme v nevedomosti neuvoľnili chaotickú energiu, ktorá je v podstate vás tu systémom držaná pod kontrolou. Takže na to, aby sme tieto veci pochopili, si to vysvetlíme ďalej, kde, v ktorom kvadrante, aká energia je, kde aká energia, aký poloboh sídlí. Takže vlastne toto je základné rozdelenie každého príbytku na takýchto 9 kvadrantov, alebo teda 8 kvadrantov plus 9 je ten centrálny, kde vždycky tá jedna tretina sa priraďuje samozrejme aj svetovej strane. Tu vidíme rozdelenie alebo prerozdelenie tej siete medzi jednotlivých polobohov. Všetky tie mená, ktoré tam vidíte, patria vládcom určitých typov energií, ktoré ovládajú náš vesmír. Takže tu vidíte pán Agni, práve ten juhovýchod. V tejto časti centrum obýva pán Brahma. Preto vo vedskom dome vždycky nájdete centrálnu halu alebo centrálne atrium, ktoré je vždycky voľné. Ten stred domu sa vždycky obetuje pánu Brahmovi, stvoriteľovi vesmíru. A pokiaľ mu vytvoríme dôstojné miesto, tak ten pán Brahma vstúpi do nášho príbytku a chráni ten príbytok. Je veľmi zlé mať v centre čokoľvek spojené s nejakou ťažkou konštrukciou alebo ťažkým námitkom. Pretože pán Brahma tým pádom je vytlačený z toho priestoru preč. To nie je veľmi dobre. Ako všetky konštrukcie, ťažké, technické. Čiže otázka bola, čo robiť, keď stredom domu vedie schodište. Takže z jednej strany je to dobré v tom zmysle, že máte stred otvorený cez dve podlažia, čo je veľmi priaznivé. Ale zároveň ten stred máte blokovaný schodišťom. Čiže je to také ako... Väčšinou vo vedeckých domoch sa vytvárajú centrálne haly a pokiaľ je ten dom viac podlažný, tak tá hala je vlastne otvorená až do podkrovia. A v podkroví sú vytvárané svetlíky, cez ktoré je dovolené tej centrálnej energii vstupovať smerom do centra domu. Čiže keď vidíte niekde dom, ktorý má v strede svetlík, je štvorcový a má v strede otvor, tak buď vedomé alebo nevedomé, tí ľudia urobili veľmi dobrú vec v tomto dome. Púšťajú si tam tú veľmi vzácnú energiu stvoriteľa pána Brahmu do svojho príbytku. Áno, hotel Hintold je robený podľa vástu. No. A oni, áno, tí šikovní ľudia, ktorí teda majú rozhľad, tak si to dávali práve kvôli tomu, aby peniaze ako bežali dobre. Kvôli vástu, áno. Čiže Hilton je jedna špeciálna sieť hotelov, kde tí ľudia trošku boli inteligentnejší, tak si to nechali urobiť tak, aby teda to fungovalo ako má. Čiže tie veľké atria na oko, nezmyselné, alebo veľa zastávanej plochy, ktorá akože nič neprináša,
práve tým hotelom prináša ohromný energetický úžitok a samozrejme aj úspech v ekonomike. No, ale tie hotely sú rovnaké po celom svete. Oni sú vždy typické tí, že majú tú centrálnu halu otvorenú, zhora je to ten prístup tej energie. No, samozrejme. No. Ono, tie veľké korporácie, hlavne, ktoré pochádzajú z Ázie, alebo samozrejme aj Američania, to sú väčšinou ako Židia, ktorí vlastne majú tie korene v tom arabskom alebo ázijskom svete. Oni vlastne tie informácie automaticky nasávajú. Hej. Čiže vlastne to boli aj slobodní murári. Hej. Čiže oni vlastne tie informácie o všelijakých tých kompozičných, všelijakých tých znakových veciach, to sú všetko veci vyťahované z vedských starých spisov, ktoré majú špeciálny energetický účel. Hej. Tak ako jantra má určitý presný zmysel, v podstate slobodní murári v takej deformovanej forme využívali práve tieto poznatky a prenášali to do západného sveta. Hej. Čiže to celé ich to kvázi tajné učenie v podstate až tak tajné nie je, pretože vlastne tie veci sú úplne voľne prístupné. Každý človek, ktorý chce a siahne po vedských spisoch, nájde dokonalé informácie o rôznych nástrojoch, či už geometrických, farebných alebo tvarových, a môžete ovplyvňovať. Hej. Samozrejme, tieto poznatky sa prenášajú potom do bankoviek, že máte znaky na bankovkách, aby sa darilo tým peniazom. A vlastne sa predkávajú cez celý ten systém. Hej. Napríklad Hitler využíval vedské poznanie. Hej. Celé jeho tá mašinéria, tá psychológia, to všetko vychádzalo z toho, že bol veľmi dobrého priateľa, ktorý bol veľký odborník na vedy. Hej. A vlastne celá, dá sa povedať, tá grafická časť fašizmu, hej, to znamená ten hákový kríž, je v podstate pôvodne starovecký znak Boha Slnka. Hej. Akurát Hitler ho otočil opačne, ako, hej. Čiže proti sme. Vlastne ten hákový kríž je staroveký symbol, veľmi priaznivý symbol, ale tým, že bol otočený opačne, tak z neho vznikol veľmi negatívny symbol. Hej. A tak ďalej. Tam veľmi veľa vecí, ako preto hovorím, že vedy sa dajú využiť a dajú sa veľmi nepekne zneužiť. Hej, to si to za chvíľku uvidíte, keď budeme preberať proporcie, čo sa všetko s tými proporciami dá a nedá robiť. Hej, ako môžete pomôcť alebo vyslovene zlikvidovať obyvateľa domu. Hej. Čiže preto som hovoril aj o tej morálke. Čiže keď niekto hlúpi, alebo niekto s nečistými zámermi alebo úmyslami dopracuje k týmto poznatkom, tak vyslovene má veľký nástroj na to, aby mohlo ovplyvňovať osudy ľudí, doslova manipulovať s ľuďmi alebo nejakým spôsobom robiť zlé veci. Takže, samozrejme, vedy, ako náhle zneužijete čokoľvek, čo pochádza z ved, dostávate neuveriteľné silné karmické reakcie v budúcich životoch. Čiže nestojí to vyslovene za to. Ako náhle zneužijete čokoľvek z vedských spisov, lebo veda znamená poznanie vedúce k Bohu, čiže k čistote. Ako náhle vy zoberiete túto čistú vec a zašpiníte ju, dostávate neuveriteľné reakcie v budúcich životoch. Čiže pokiaľ človek využíva vedy na to, aby naplnil svoje nejaké zvrhlé túžby alebo zvrhlé pôžitky, alebo chcel škodiť iným živým bytostiam, tam je taký ochranný mechanizmus, že tieto bytosti síce môžu dosiahnuť to, čo chcú, ale potom ako milióny rokov sú vrhnutí do zatratenia, do veľmi ťažkého utrpenia. Takže treba na to dávať pozor. Takže tak. Takže tu vidíte celú štruktúru vlastne polobohov, ktorí nás chránia, alebo chránia naše príbytky pred tým, aby sme sa nedostali do kontaktu s chaotickou energiou. Na severovýchode sídli Íša. Íša je jedno z mien Boha, čiže Krišnu. Všimnite si, centrum patrí Brahmovi, stvoriteľovi, ale severovýchod, tá najčistejšia strana, patrí Bohu. Preto severovýchod, na severovýchode má aj Vastu Puruša hlavu. Čiže on má hlavu a na tej hlave je položená noha pána Krišnu alebo pána Boha. Čiže v podstate je podriadená tomu najvyššiemu vládcovi. Iša v podstate je najvyššia moc, alebo najčistejšia, najvyššia moc, ktorá sídli v našom dome. Preto severovýchod
je potrebné mať vždy v neuveriteľnej čistote, je potrebné tam prísud energie. A samozrejme, pokiaľ človek trošku vníma tú osobu, je dobre si tam postaviť buď oltár, alebo nejakú meditačnú miestnosť. V Indii v podstate všetci ľudia majú na tomto mieste oltár. Okay? Majú nejaké božstvo, ktoré personifikuje stvoriteľa. Okay? A každý deň obetujú. Okay? Čiže samozrejme, vy keď obetujete Išovi, automaticky obetujete aj vás tu poruši. Pokiaľ povedomie obyvateľov nie je na tej úrovni, aby chápali Boha, tak stačí, keď obetujú vás tu poruši. Ale tá obeť je na nižšej úrovni, samozrejme. Veľký problém je, keď neobetujete nikomu. Okay? Potom vlastne môžete dostať reakcie. Ja mám osobnú skúsenosť. Postavili sme jeden dom podľa vás tu v Bratislave, v Jarovciach, kde obyvateľia domu, keď ma oslovili, boli absolútne materialisticky zameraní ľudia, nemali žiadne poznanie o duchovných veciach. Po 2 rokoch spolupráce získali poznanie, získali veľmi zaujímavý dom, ktorý funguje. A po 2 rokoch som tam bol s ľuďmi, s návštevou z Indie a boli zvedaví, teda, ako sa podarilo urobiť prvý dokonalý dom podľa vás tu na Slovensku. Tak boli sme sa tam pozrieť a prebehlo to taký zvláštny, taký malý zázrak. Bolo tam 6 ľudí, boli tam tí dvaja obyvatelia, manželia. A bolo tam s nami jedno dievča, Kalavati sa volá, ktorá má schopnosť vidieť iné dimenzie, doslova do písmena. A my keď sme vstúpili do toho domu, tak samozrejme už ten dom ako zvonku pôsobil určitým dojmom, hlavne v tých jemných odtieňoch alebo v tých aurických, on sa prejavuje, má svoju auru. A keď sme prišli dnu, tak tá Kalavati po 5 alebo 10 minútach spoločného rozhovoru si zobrala majiteľku domu a odišli hore na poschode. A my ostatní sme sedeli dole, pozerali sme sa do záhrady, prechádzali sme sa po dome. Asi tak po takej pol hodinke alebo 3/4 hodinky bol krásny slnečný deň ináč. Sedeli sme vnútri a zrazu zošumel taký letný dáždik. Ešte sme sa čudovali, ako je to možné, lebo na oblohe boli len také malé mráky, v podstate oblaky, nebolo z čoho pršať. A čo bolo ešte na tom zaujímavé, bolo to, že keď sme sa pozreli vonku na ulicu, tak do polovice ulice bolo mokro. Teda dom bol mokrý, ale už od polovice ulice bolo sucho. Keď sme sa pozreli do záhrady, zase polovica záhrady bola mokrá a už ďalej k susedom to bolo suché. Takže v podstate bolo to také zvláštne, že ako keby nad tým domom sprchol taký maličký dážď. Začudovali sme sa, sme teda ako, dobre, zaujímavá vec, a sme sa rozprávali ďalej. Asi po hodinke tie dve ženy zošli dole a tá Katka, alebo taká Lavatý si sadla ku mne a hovorí, že Peťo, vieš, čo sa stalo? Že nie. Že sedela som s Beatou hore, pretože keď som vošla do tohto domu, tak sa mi zjavila vastu poruša a povedala mi, že vedomie obyvateľov zaostáva za kvalitou domu. Že nie je spokojná. Tak ona si zobrala tú majiteľku, zobrala si ju hore a vysvetlila jej, o čo ide. A povedala jej, aby sa pokúsila na úrovni mysle si uvedomiť a prijať ten fakt, že tá vastu poruša tam z nimi býva a že by sa jej poďakovala za to, že taký dom vôbec majú. Tak na niekoľkokrát sa jej to podarilo fakt úprimne, lebo ona to skúsila najprv. Len tak, nič sa neudialo, ešte raz, nič. A keď to skúsila asi na 5-krát, 6-krát, kedy skutočne si ľahla, zavrela oči a precítila to, tak vtedy sa tá vastu poruša zjavila a takto ich pokropila vodou. No a v podstate my, ktorí sme vôbec o tejto akcii nevedeli, sme to zaregistrovali ako klasický fyzikálny dážď. Čo bolo to čosi neuveriteľné. Takže to bol taký maličký zázrak, ktorý sme prežili všetci. Všetci sme boli vo vytržení. Keď nám to Kalavati povedala, tak všetkým sa nám postavili chlpy na tele. Všetci sme boli zimomriavky. Je úplne úžasná vec. Ja ten domček ukážem potom v závere, o ktorom som teraz rozprával. Keby ste boli niekedy v Bratislave, v Jarovciach, Je to taká nová štvrť, kde sa stavujú plno rodinných domov. Ten domček, keďže bol urobený veľmi striktne podľa pravidel vástu,
boli dodržané všetky proporcie, dokonca sa určoval časový okamžik na zakladanie základného kameňa, hej, tzv. Muhurta, to sa stanovuje astrologicky. Boli pritom bráhmani, ktorí urobili ohňový obrad, tak v podstate klasicky podľa tej vedskej tradície, s tým, že keď všetky tieto veci sa dodržia, tak ten dom je veľmi priaznivý. Aj samotná výstavba toho domu je veľmi priaznivá. Nie sú komplikácie pri výstavbe a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne celé to bolo urobené tak, ako má byť. Dokonca aj čas na sťahovanie obyvateľov bol stanovený astrologicky. A títo ľudia sú veľmi spokojní v tom dome. Dokonca zvýšila sa ich energia. Ten pán, ktorý tam býva, hovoril, že on spával bežne do 10. cez víkend. Teraz stáva o 5. ráno a vyslovene sa chodí prechádzať. Že má toľko energie, že úplne sa mu prehodil biorytmus. Takže tu sú také vedľajšie účinky takého domu. Ale čo je úžasné na tom dome, že keďže bol skonštruovaný podľa presných princípov a bola do neho vnesená spirituálna proporcia, tí ľudia neuveriteľne duchovne rastú. Z roka na rok ich vedomie úplne geometrickým radom narastá. Čiže to je vlastne účinok vástu. Pokiaľ použijete princípy vástu, to je jedno, či tvoríte alebo obývate dom takéhoto typu, keďže je to súčasťou ved, stále vás to vedie k Bohu. Čiže aj ten dom je stroj, ktorý vás tlačí k Bohu. V našich podmienkach, alebo teda v podmienkach starovekých civilizácií sú takéto stroje pyramídy napríklad, alebo chrámové komplexy. Čiže dom v Jarovciach, jeho základňa bola spočítaná podľa rovnakého vzorcu ako základňa Cheopsovej pyramídy napríklad. Čiže použil sa ten istý vzorec a ten dom mal v podstate rovnakú kvalitu ako pyramída. Alebo teda tú frekvenciu, tú spirituálnu frekvenciu. Takže, samozrejme, k tomu sa ešte za chvíľočku dostaneme. Ten domček alebo veci, ktoré sa stavajú podľa vastu, majú okrem hrubo vyzerajúcej energie ešte tú jemnohmotnú energiu, ktorú bežní ľudia neevidujú, ale napríklad táto energia je evidovateľná polobohmi napríklad. Čiže napríklad, keď sa poloboh pozrie zhora na Bratislavu, tak všetky domy sú tmavé, akurát tento dom svieti. Okay? Pretože tie ostatné domy nemajú tú energiu, ktorú on je schopný vnímať. Čiže vlastne, pokiaľ je to urobené zo súladenia s tým vyšším celkom, tak ten domček je viditeľný aj z brahma lóky, doslova písmena. Pretože on má tú energiu. Takže, poďme ďalej. Takže tu máme tie kvadranty a vieme presne, kto čo chráni. Tu je napríklad Yama na juhu. Yamaráč, pán Yamaráč je podľa mytológie staroveckej najvyšší sudca materiálneho vesmíru. To znamená, keď živá bytosť robí veľa hlúpostí v živote, tak je predvedená na Yamarajovú planétu, ktorá je z tých nižších planetárnych systémov, ktoré sme videli v tej animácii. A vlastne pán Yamaráč je veľmi silný poloboh a podliehajú všetci sudcovia v celom vesmíre. Súdnictvo, alebo spravodlivosť, meranie spravodlivosti. Takže on je najvyššou inštitúciou, tak ako máme vrchný súd, máme nejakých krajských sudcov alebo okresných sudcov, tak v podstate, keď sa dostaneme do proporcie vesmíru, tak najvyšším sudcom je vždycky pán Yamaráč. A pod ním sú všetci tí menší sudcovia až po úroveň ľudských sudcov. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže, toto je ďalšia vec. To, aby ste tieto veci vnímali, samozrejme vyžaduje ďalšie podrobné štúdium tých energií, samozrejme tých vládcov a systém tej vedskej kozmológie. Čo je pre nás zase zaujímavé, je, že práve tie segmenty v tom dome, ktorý obýva Vastu Puruša, sa z hľadiska nabalenia ďalších informácií správajú takýmto spôsobom, že vplyv planét, vplyv energií, ktoré vstupujú do domu, plus proporcie domu predurčujú, aká funkcia v ktorom kvadrante toho domčeku by mala byť. Hej, keď je toto sever, východ, juh, západ. Hej, a buď teda na to nazeráme ako na funkciu dispozičnú, čiže spálňa, kuchyňa, obývacia izba,
ja neviem, spálňa rodičov, nejaký sklad a tak ďalej, čo jedáleň, hosťovská izba, safe, čiže uskladnenie cennosti v dome, meditačný priestor, obývacia izba, štúdium, otvorený vstup alebo otvorený priestor alebo vstup. Hej. Ďalšia vec, každá z tých planét, ktorá obýva alebo ovplyvňuje určitý segment tohto domu, má vzťah k obyvateľom domu v tom zmysle, že napríklad východ patrí synom, hej. Juhovýchod deťom, synom a ženám, hej. Juh ženám a dcéram, juhozápad otcovi, matke, synovi, západ synovi a tak ďalej. Čiže v podstate tie planéty podporujú bytosti tohto typu, ktoré sídlia práve v týchto segmentoch alebo vplyvňujú svoju energiou segmenty tohto domu. Samozrejme, k tomu sa ešte dostaneme podrobnejšie. Toto je tzv. Jantra, to je to, o čom sme sa bavili. Vastu používa niekoľko nástrojov na čistenie defektov v dome a používa vlastne okrem toho, že stavebne upravíme ten priestor, alebo farebne ho upravíme, alebo upravíme mu proporcie, pokiaľ nemôžeme tieto tri veci urobiť, musíme siahnuť tak jemnejšiemu riešeniu, to znamená jantra je nástroj, ktorý funguje na úrovni vedomia. Čiže neriešime nič hrubohmotne, ale upravujeme vedomie toho domu a vedomie naše. Čiže pokiaľ mám defekt v mojom dome, vastu porúša mandala, to je toto, grafické vyjadrenie, čiže proporcia obdĺžnika, kruhy, kombinácia štvorca, týchto lúčov, včetne ďalších, to je veľmi dobre vidieť, je to žlté a s modrým. Tu sú potom také tvary lotosových kvetov a v tom je umiestnená podoba vastu porúši. Táto mandala má neuveriteľnú silu a pokiaľ mám priestorové defekty v dome, tak táto mandala, pokiaľ ju umiestním do centra domu, mi rieši unblock všetky priestorové problémy v dome. Na tej jemnohmotnej úrovni. Jantry sa vo vastu používajú, ako nástroje, ktoré môžeme použiť, ale nie ako trvalé riešenie. To znamená, že pokiaľ mám defekt v dome, nemám na to peniaze, aby som to odstranil, nemám na to energiu, alebo prostriedky nejakým spôsobom, alebo čas, aby mi neškodil ten priestor ďalej, umiestním tam jantru na úrovni vedomia, tej jemnej energie, vyriešim ten problém, až do doby, kým ho nie som schopný vyriešiť definitívne. Čiže tá jantra mi dáva čas, doslova do písmena, aby ma ten priestor nelikvidoval, aby som mohol teda v zdraví a v šťastí dospieť až tej rekonštrukcii budúcej. Čiže toto je veľmi silná mandala, alebo teda jantra. Jantra je nástroj. Doslovný preklad je nástroj. Jantra. Je to jantra. Čiže je nástroj na ovplyvňovanie energie domu. A tak ako zoskupenie tých farieb, tých tvarov geometrických vysiela voči nášmu vedomiu určitú informáciu, takú istú informáciu som schopný získať zo zvukovej vibrácie, ktoré je zastúpením tejto jantry, a to je Om Mahabhagavataya Vastu Purushaya Svaha. Čiže či poviem zvukom tú informáciu, alebo sa na ňu budem pozerať, dostávam ten istý efekt. Na energetickej úrovni je to to isté. Čiže v opravných prostriedkoch sa používajú jantry a mantry. Mantra je zvuková vibrácia, jantra je grafická vibrácia. Alebo tvarová vibrácia. Mantry a jantry sa používajú na komunikáciu s vyššími bytostiami, ktoré vládnu určitým typom energií. To znamená, mantrou ja prosím vyššiu bytosť, aby usmernila tok energie, ktorej vládne tak, aby mi neškodila. To je logika mantry. A to isté spôsobuje aj jantra. Čiže pokiaľ ja v určitom časovom okamžiku položím tú jantru na správne miesto, tá jantra sa napojí na tú osobu alebo na toho poloboha a
vlastne sprostredkovala mi tú informáciu, žiadam o pomoc, alebo žiadam o zhovievavosť, doslova do písmena. A tým pádom som schopný mierniť tie reakcie, ktoré, dajme tomu, z toho defektu alebo z toho porušenia prichádzajú. Samozrejme, jantry majú ešte jeden úžasný efekt, a to, že posilujú silu poloboha v tom ktorom segmente. Čiže keď mám oslabený segment v centre domu, čiže tam by prebieha tá chaotická energia, sa snaží dostať hore, tým, že tam položím jantru, tak v podstate pribijem späť ten chaos k zemi. Ako uzavriem to odchýlenie tej siete. Čiže jantry ma chránia práve pred tým, aby mi dlhšie nevytekala tá chaotická energia do môjho domu. Takže toto je vlastne porušal jantra. No a tu je napríklad vzťah jednotlivých segmentov domu k orgánom ľudského tela. Nebude účinná. No. V každom prípade ale treba uloženie jantry ako konzultovať, alebo teda radšej si to preveriť poriadne. Lebo samozrejme môže sa stať, že umiestnite jantru, ktorá posiluje určitý segment, ktorý vy nechcete zosiliť, lebo oni majú zosilujúci charakter, hej, tie veci. Tak aby ste si nezosilili niečo, čo pre vás nie je veľmi dobré. Hej. Ale principiálne jantry sú veľmi priaznivé veci, ktoré keď sa dajú na správne miesto, veľmi pomáhajú. Keď sa dajú zle alebo v zlom časovom okamžiku, tak vlastne sú neúčinné. Jantra, aby bola účinná, musí byť autorizovane vyrobená a musí byť autorizovane umiestnená na miesto, kde má pôsobiť. Tá autorizácia spočíva v astrologickom výpočte času zrodu tej jantry, kedy sa môže tá jantra vyrobiť a kedy sa má aplikovať. Čiže keď vám niekto predáva jantru, tak vám automaticky musí garantovať, dať certifikát, že tá jantra bola vyrobená v tom a v tom čase. A vy si ten čas môžete overiť, že či to bolo v správnom časovom okamžiku. Alebo samozrejme preberá ten človek na seba karmickú reakciu, že keď vám dal certifikovanú jantru, ona nefunguje, tak tá karma ide k nemu. To sú jemné veci, ktoré fungujú. A druhá vec, vy keď tú jantru zoberiete, tak pri tej jantre musíte mať určité časové okamžiky, čo je mesiac alebo dva mesiace dopredu, aby ste vy mali možnosť tú jantru osadiť v čase, kedy je potrebné. Tie časové okamžiky sa volajú muhurty. Tie sa astrologicky vypočítavajú. A sú to okamžiky, kedy je zoskupenie planet, ktoré sa vždy točia, je v takom postavení, že je veľmi priaznivé na usadzovanie týchto jantier. Hej. Tieto okamžiky trvajú od 5 až do 20 minút väčšinou len. Hej. A sú raz, dvakrát, trikrát za mesiac. Takže vlastne je potom potrebné si počkať, nepremeškať to a osadiť to v tom čase. Hej. Aby tá jantra sa naviazala na tú vesmírnu energiu, na tú energiu jemnohmotných tých energií. Hej. Čiže toto je práca s jantrami. No, tu vidíte vlastne, že severovýchod je venovaný mozgu a hlave. Hej. Čiže čokoľvek, akýkoľvek defekt v mojom dome na severovýchode mám, okamžite začína mať problém s mozgom a s hlavou. Čiže spejem k mozgovej mŕtvici, alebo k nejakým psychickým poruchám, alebo nejakému Alzheimerovi. Jednoducho, tieto veci, bola tu včera tak jedna pani, neviem, či tu je, presne, tak to je ono, vidíte. Hej, tí vaši starí rodičia v tom vašom domčeku, hej, tie problémy. Čiže je to práve dané tým, že tá hlava a mozog sú postihnuté vždycky vtedy, keď mám silný defekt na severovýchode. A dlhodobo ho tam mám. Hej, vtedy vlastne ten obyvateľ domu začína mať problémy psychické. Na severovýchode nesmiete mať nič. Akékoľvek zaťaženie severovýchodu sa považuje za ťažký defekt. Najväčší defekt na severovýchode je toaleta. Alebo ako toaleta, WC. Alebo sklad špinavých vecí. Alebo sklad špinavej vody. Ako žumpa. Alebo niečo také. Hej. To sú všetko veci, ktoré vyslovene vás vedú. Ako tie problémy začínajú ako psychické problémy rôzne. Hej. Rôzne zabudanie, nervozita. Keď to dlhodobo trvá a vy si to nevšímate,
tak ten mozog a tá hlava začínajú trpieť vážnejšími a vážnejšími. Čiže stále tie vyššie zákony vás stále upozorňujú, rob s tým niečo, rob s tým niečo. Hej. Takže ten človek, pokiaľ si to neuvedomuje, lebo nemá tie vedomosti, tak vlastne nevie, prečo sa to deje. Samozrejme, pozor, vás tu defekt, pokiaľ je len jeden, aj keď je vážny, sám o sebe nespúšťa karmu. Karma beží ľuďom tak, či tak. Vás tu len dopomôže k tomu, aby sa vám tá karma naplnila. Čiže väčšinou človek, ktorý má mať problém s mozgom, alebo tak si automaticky kúpi dom, ktorý má poškodený severovýchod, lebo karmicky a geneticky je nastavený, že s hlavou sa niečo má stať. A samozrejme, robí aj iné nezmysly, nie len to, že býva v zlom dome, ale aj ďalšie jeho činnosti prispievajú k tomu, že nakoniec sa to spojí. Čiže vás tu je podporný element, ktorý dotvára alebo naplňa vašu karmu, ako príbytok. Lebo vy samozrejme karmu naplňate nielen tým, že bývate v dome. Vy naplňate aj tým, akými ľuďmi sa obklopujete, aké činnosti robíte, akú máte prácu, ako rozvíjate svoje poznanie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetky tieto veci sa vám pekne zložia a tá karmická reakcia prebehne. Ale samozrejme, že ako náhle vy začnete riešiť čokoľvek, napríklad v práci, začnete rozvíjať poznanie, automaticky dospejete aj k tomu, že si upravíte nakoniec aj dom. Hej, pretože to je to poznanie a vlastne rieši utrpenie. Hej. Čím vyšší stupeň poznania, tým menej trpíme, hej, a opačne. Čiže to poznanie samozrejme nám dáva moc alebo nejakú možnosť si upravovať negatívne veci, ktoré nás obklopujú a tým si vlastne ladíme karmu. Takže tu máme krk, tu máme žalúdok, slezinu, analný otvor pľúca, to je ten severozápadný, je to veľmi pohyblivé. Všetko spojené so vzduchom, s dýchaním, s pohybom. Tu máme ľadviny a brucho. Ľadviny a brucho máme aj tu. Tu sú kosti a chodidlá, nohy. Tu je pečeň. Všimnite si juhovýchod, spojené s agni, je transformácia stravy, čiže pečeň, alebo játra. A na východe, kde je najviac tej infraenergie, tej ohnivej energie, sú oči a srdce. Čiže pokiaľ mám problém na východe, tieto vecičky mi prestávajú fungovať. Pokiaľ oslabím tých polobohov, ktorých mám tu práve na východe, tak ten chaos mi spôsobí chaos aj v týchto orgánoch. Pokiaľ oslabím polobohov v tomto segmente, začne, no, ten chaos mi napadne moje orgány ako tieto orgány a tak ďalej a tak ďalej. Čiže si všimnite tie súvislosti jasné medzi vstupom energie, medzi orgánmi ľudského tela, vlastnosťami, to ešte prídeme k tomu ďalej. Toto je v podstate vplyv slnka a počasia na 8 svetových strán. Čiže tu vidíte zase na severovýchode je to smer veľmi jemných, veľmi kvalitných slnečných energií. To je tá tretia hodina ráno, hej, keď to slnko je ešte tu. Hej, to je jemné ultrafialové žiarenie, keď ešte slniečko nevidíme, tak vlastne tá energia sa kumuluje na severovýchode nášho domu. Čiže je to vysokej kvality, veľmi ľahká, čistá energia. Tuto na východe, keď vlastne ranné slnko silnie, tak je vysoké UV žiarenie. A samozrejme, to UV žiarenie posiluje silu a zdravie našich buniek. Priamo ako týmto žiarením sú vyživované naše bunky na bunečnej úrovni. Všetky procesy, ktoré prebiehajú v bunkách, je transformácia výživných látok, očista buniek, všetky tieto veci, pokiaľ nie je prístup toho UV, prirodzeného žiarenia, tak tie bunky postupne strácajú silu a prestáva aj tá výmena v tých bunkách fungovať. Čiže keď ste boli pár mesiacov bez priamého slnečného žiarenia,
tak začnete mať zdravotné a psychické problémy. Čiže v podstate toto je priamo závislé ako na to, aby sme boli zdraví. Takže, haló, počujeme sa? Takto, juhovýchod, vidíte, je veľmi silné infračervené časť, alebo červená časť spektra slnka, alebo toho žiarenia, kde vlastne už to slnečné slnko je silnejšie a väčšie a začína sa prejavovať vo forme tepelnej energie to slnko. Že? Lebo ráno medzi 4. a 6. nepociťujeme teplo ešte, ale už od 6. ráno, už keď to slniečko ide trochu viac na juhovýchod, už v podstate zachytávame aj tú tepelnú energiu od slnka. Juh je v podstate veľmi silná kvalita, veľmi silnej žiarivej ako energie. Juhozápad, tá energia je už tak silná, že je vyslovene negatívna. Ako je to už negatívny vplyv toho slnka na nás. Takže západ, tu už vlastne toho slnka zase trošku, už slnečko zapadá, čiže vlastne je to strana takzvaného uzatvárania aj slnečného žiarenia. Hej, tam vlastne končí celá tá dráha slnka. Hej, ale je to miesto, kde sa prejavuje kvalita pokoja, kvalita uvoľnenia. Čiže pri západe slnka aj človek, keď už má po všetkých tých starostiach, aj asi sádne, a to doznievajúce slnko vlastne väčšinou skľudní, hej, po tom celom dni. Toto je prvý segment, kde to slnko už nemáme, alebo máme ho veľmi málo. A tu sa prejavujú väčšinou tým, že toto je teplé a toto je studené. Tam dochádza vlastne k termickému pohybu atmosféry, tak vyslovene tam sa to veľmi pohybuje. To je ako, keď máte vysoký a nízky tlak vzduchu, tak medzi tým je fronta. Hej. A v tej časti fronty je vždycky najväčší bordel. Tam najviac fúka, rôzne chaotické vetry fúkajú, tak ďalej, tak ďalej. Kým sa to znovu nepretlačí do nejakého iného tlakového pásma. Tak vlastne, vlastne táto uhlopriečka je vlastne ten front medzi teplom a zimou. Je tak vždycky tu, aj tu, je to veľmi rýchle, veľmi pohyblivé. Keď prídeme sem, tak je to v podstate a špeciálna kvalita svetla, kde nemáme už žiadne teplo, ale je tam rozptýlené svetlo, ktoré nie je priamo od zdroja. Väčšinou je to odrazené svetlo. Veľmi dobré pre mentálnu činnosť, pre tvorivú činnosť. Veľmi dobré je tam umiestňovať ateliéry alebo študovne. Skrátka, keď nechcem byť rozptýľovaný ničím iným okolo, chcem sa sústrediť dovnútra, veľmi dobré miesto. Pre všaké ateliéry, múzea, sú tu studené okná, hej. Veľmi príjemné osvieženie v lete v týchto častiach domu. No a zase sme pri tom severovýchode, kde máme tie zase už vstupajúce, alebo začiatočné, tie jemné, veľmi kvalitné, slnečné, energetické vstupy, hej, do domu. Takže vlastne tieto segmenty sú ovplyvňované slnkom, tieto skôr odrazeným alebo veľmi jemným náznakom slnečného žiarenia. Hej. Tieto sú teplé, tieto sú studené časti. Tak. Takže toto je úplne taký základný úvod. Hej, tu si ešte pozrieme tieto dva diagramy. Toto je napríklad zaujímavé v tom, že vidíte, tu sú pekne rozdelené typy miestností, ktoré patria do toho, ktorého segmentu. Čiže napríklad toto sem, hej, vstup, otvorený, študovňa, voncimer, meditácia, ozdrav, hej. Kuchyňa, kúrenie, elektrická inštalácia, sauna, juhovýchod. Východ, obývacia izba, meditačná izba, jedáleň, kúpeľňa bez toalety. A vstup, juh, spálňa, odkladací priestor, sklad, špajza alebo komora, schodisko, salón, obývacia izba, juhozápad, spanie rodičov, odkladací priestor, odkladanie
odpadu, sklad, špajcher. Čo je to špajcher? No, prosím. No, komora, tak niečo. Escíver, jedáleň, študovňa, ateliér, detská izba, kúpeľňa, odkladacie, nejaký rau, priestor, konferenčný priestor. Tu v podstate môžu byť aj toalety, hej, toto sice nie je napísané, ale v týchto pozíciách už odtiaľ to tam, hej, čiže západ, severozápad až sem, v tých kúpeľniach môže byť prítomná samozrejme toaleta. Tu hore, vzhľadom na to, že toto je veľmi pohyblivá časť domu, je veľmi dobre tu umiestiť hosťovské izby. Hej, že tí hostia prídu a odídu, hej, čiže ten pohyb je tam zabezpečený a nebudú vás dlho zdržať a berať o čas. Čiže vlastne, keď nechcete, aby hostia u vás boli veľmi dlho, tak dajte im zmluvu na severozápade a oni rýchle utečú. Takže veľmi dobré je to pre kancelárske priestory. Taktiež tam chodia rôzne návštevy, zaujímavé. Kúpeľňa, špajza, obývací izba a nejaké nejaká telocvičňa alebo nejaké posilovňa, pretože tam zase je ten pohyb mechanický. Veľmi dobré, ešte tu to tiež nie je napísané, je veľmi dobré napríklad na severozápade mať aj detskú izbu, pretože vlastne je ten západ a severozápad a dokonca aj severo-severozápad, alebo sever, je pre deti vhodný, pretože sú tam kreatívne také tie pohyblivé energie, ktoré veľmi prospiajú deťom, hlavne pri ich vývoji. Je veľmi zlé dieťa umiestiť na juhozápad alebo juhovýchod. Lebo juhozápad je veľmi ťažký pre dieťa, je zabitý, utlmujúci, čiže to dieťa sa zle učí, nechce, je ladivé, nechce sa učiť robiť potom. Tiež to tu je vždycky v pohybe, vždycky je na plnú energie. Všetko, čo zosiluje energiu, všetko, čo víta energiu, to môže byť nádherná hala, nejaká otvorená. Môžete mať v strede pekný stôl s vázou a kvety. Čiže prijímate tú energiu aj ako... Alebo môžete tam mať šri jantru, alebo stôl s jantrou, hej. A tak ďalej, a tak ďalej. Hej. Čiže vlastne do centra domu sa umiestňujú práve silné jantry, ako je šri jantra, alebo meru jantra, alebo meru pyramída, alebo tá vastu porušá mandala, ktorú sme si ukazovali. To sú všetko univerzálne jantry, ktoré nesúvisia so žiadnou svetovou stranou. Hej. Oni sú univerzálne v tom, že keď ich dáte do stredu domu, oni automaticky upravujú energiu v celom dome, je na tej jemnej úrovni. A samozrejme aj vedomie ľudí, ktorí obývajú ten dom. Existuje meru čakra, to je šri jantra v 3D prevedení, veľmi pekné, ale ju potom ukážem, ktorá sa predáva, stojí nejakých 15 alebo 20 tisíc českých korún, myslím, a je zliatinou z 5 drahých kovov. A je to asi také veľké niečo. A to, keď si dáte do stredu domu, tak získavate úžasné energie, no. To je veľmi zaujímavé. Tieto veci môžete, keď by ste chceli hneď, dať na stránke www.vasati.de, ako Nemecko. Hej, to je vlastne stránka Markusa Švíkeho alebo Veda Academy. Ale na Slovensku sa pripravuje vlastne v Bratislave a v Prešove budú dve centrá Vastu. A myslím, že už je aj vasati.sk, ale ja tam ešte nie som. Budem tam asi priamo mesiaca dvoch, vytvárame takú spoločnú stránku, kde budeme vlastne ponúkať tie všetky produkty, pokiaľ by ste mali záujem, knihy, jantry a tak ďalej a tak ďalej. Čiže samozrejme pod záštitou týchto vecí budú prebiehať možno aj nejaké školenia. Je to zatiaľ v zárodku, lebo v Česku a Slovensku nič takéto neexistuje. Hej, na Slovensku to robí v podstate sám. Ako architektúru, možno aj v Čechách. Hej, Čechy a Slovensku neexistuje architekt, ktorý by robil vás tu priamo, ako profesionálne. Inštitúcia. Hej. Ale snažíme sa vytvoriť teraz s ľuďmi z Bratislavy, ktorí sa zaoberajú zase liečiteľstvom a ktorí vlastne sú naviazaní na Vastu a Ayurvedu cez Markusa zase. Však vytvoriť centrum, to nemecké preniesť vlastne na Slovensko a postupne aj do Čiech, keď sa bude dať. Samozrejme. Čiže
V priebehu mesiaca dvoch by ste to mohli potom tieto všetky veci získavať aj zo Slovenska. Ale keď to chcete hneď, tak to Nemecko je okamžite k dispozícii. Pyramídu na ovoce zeleniny. Aha. Rozumiem. Hej, hej, hej. Viete čo? No takto. Samozrejme, existujú takéto pyramídy. Dokonca Vastu využívá rôzne typy pyramíd, ale tie, zatiaľ tie produkty, ktoré sú autorizované, ktoré skutočne sú autorizované, tak tie sa predávajú. Môžete sa pozrieť na tú stránku, ja ani neviem, ja som sa týmto práve produktom nezaoberal nikdy. Takže pozrite sa na tú stránku vasaty.de a skúste si tam pohľadať, či náhodou niečo také nemajú. Okay. Viem, no. Pokiaľ ja viem, tak to stredisko neponúka tieto detaily, ako takéto typu. Tam sú skôr veci jantry, mantry, literatúra, rôzne pomôcky, ktoré sa dotýkajú Vastu. Samozrejme, veľa kníh o ajurvede, veľa kníh o Vastu. Sú tam rôzne školenia, rôzne diskuzie, fóra a tak ďalej, a tak ďalej. Treba si to popozerať. Stále tam niečo pribude. Viem, že taká zaujímavosť, napríklad predáva sa tam špeciálna posteľ, ktorá je konštruovaná podľa princípov Vastu. Hej. Ja dokonca som vymyslel stoličku, na ktorej keď sedíte, vás neboli zadok ani nič, môžete na nej sedieť 12 hodín. A tiež tá konštrukcia stoličky vychádza z jógy. Hej. Ako z Virasány, zo sedu základného, hej, zásany Virasána. Hej, toho môžem ukázať fotku. Ona sa už bežne predáva na Slovensku aj českom trhu tiež. Takže ľudia, ktorí dlho musia sedieť, majú problém so sedením, boli aj kríže, majú hemoroidy alebo rôzne takéto veci. Sedením napríklad na tejto stoličke, tie problémy automaticky odchádzajú same od seba. Čiže dokonca, to je taká zaujímavosť, som v Čechách, tak testy na túto stoličku sa robili práve na Karlovej univerzite v Prahe a prevádzal ich profesor Otáhal, možno ho poznáte, taký starší pán, ktorý je šéf katedry biomechaniky na katedre telovýchovy a športu. A zúčastnilo sa na tom nejakých 20 študentov, kde vlastne 2 mesiace testovali ten set na tej stoličke cez rôzne diagramy, formy, všelijaké podložky, kde sa tlakové pomery skúšali a tak ďalej. Bolo to zaujímavé. Vyšlo to s neuveriteľne dobrým posudkom, plne top posudok, čiže pán Otáhal, nejaký 65-ročný alebo 64-ročný pán, prehlásil, že po 40-ročnej praxi, keďže sa celý život zaoberal sedom, ako ergonómiou sedu, dospel do skeptickej pozície, že človek sedieť vôbec nesmie. A keď otestovali tú stoličku, tak hovorím, že pane inžiníre, vy ste mi vlil novou nádej do mých žil a novou radosť do života. Akože všetce jenom sa sedieť môže. Takže to boli také milé veci. Tak, takto, tieto veci nie sú propagované zatiaľ, ale určite sa to objaví, keď by ste mali o to záujem na tých stránkach, ktoré vzniknú v priebehu mesiaca dvoch potom na Slovensku. Dobre. Zopakujem otázku, či sa dá o Vastu získať odborná literatúra. Dá sa, ale bohužiaľ nie v českom a slovenskom jazyku. Čiže pokiaľ si nalistujete práve tú stránku Vasaty.de, máte tam napríklad túto knihu, ktorú som vám včera ukazoval, toto je vysoko odborná literatúra. No tak, to by teda bolo dobre, keby o týchto veciach vedela. No, takže toto je základ, hej, pre také už podrobné štúdium. Samozrejme, k tomu pribúdajú, ako zase nie všetko je v tejto knihe. To je súbor kníh alebo nejaké literatúry, ktorú potrebujú. Áno. Hej, potom toto je veľmi zaujímavá kniha, síce takáto balíčka, ale neuveriteľné množstvo informácií je v nej. To je 12 základných zákonov správneho bývania. Alebo tzv. Die 12 Erfolgsgesetze des richtigen Wohnens. Áno, to je Markus Schmicke. Wohnens. Takže
A toto je die Kraft lebendiger Räume des große Wasserbuch. Tak to sú veci, samozrejme, kde veľa, veľa vecí ste schopní naštudovať aj sami, ale bez vedenia nejakého majstra autorizovaného je niekedy nezrozumiteľné. Je to veľa informácií, ktorých nebudete rozumieť. Aj. Oni sú veľmi presné, veľa, sú tam komplexne, skoro povedané, ale samozrejme, hlavne čo sa týka astrológie a tých ďalších náväzností, keď toto budete čítať, tak budete mať z toho chaos. Čiže automaticky k tomu musí pribudnúť štúdium astrológie vedskej, Jyoti, ktorá vlastne ide ruka v ruke práve s vastu učením. Lebo tu už vlastne za chvíľočku vidíte, aký vplyv majú planéty na kvalitu toho, ktorého priestoru. Čiže je potrebné vedieť o tých planetách čo najviac, treba vedieť o ich pohybe, o vzájemných konjunkciách, a ich pozíciách a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja osobne, teda, čo sa týka astrológie, to už som aj myslím včera hovoril, ja nie som astrológ, som architekt, ale bol som donútený naštudovať si aj časť astrológie práve kvôli tomu, aby som dokázal potrebné informácie, ktoré sú potrebné pre tvorbu z tej astrológie dostať, pre potrebu tvorby. Čiže tá terminológia, základné poznatky, štruktúra a tieto veci sa človek musí ovládať, ale samozrejme, keď nie ste špeciálne len astrológ, tak nemusíte ísť až do takej úplne mega hĺbky. Len samotná astrológia by vám trvala štúdiu 12 rokov, keď je viac. Čiže, samozrejme na to, čo robím ja, mne stačia tie moje obmedzené vedomosti a stačí mi potom software, ktorý som ako si kúpil za účelom určovania ascendentu a opravných prostriedkov. Veľmi zaujímavá praktická vec. Takže vlastne s týmto softverom sa môže stať astrológ na počkanie skoro každý. Hej. A veľmi presný a precízny astrológ. Pretože viete si z neho vytlačiť aj 100-stranový veľmi podrobný horoskop. A nie len jeden, nie len ascendent, ale aj slnečné a mesačné znamenia. Aj, ako máte tam kombináciu všetkých tých troch systémov určovania horoskopov, ktoré napríklad západná astrológia určuje len slnečný horoskop. Hej. Čiže to je veľmi veľké spektrum, pretože jedno znamenie trvá jeden mesiac hruba. Hej. Čiže raz za jeden rok sa nám vystrajajú všetky znamenia z verokruhu, kdežto ascendent, ten sa mení každé 2 hodiny. Čiže je oveľa presnejší. Hej. Čiže si predstavte, že vy sa narodíte ako blíženec niekedy v strede júna, čiže 15. júna. Hej. A blíženec je aj ten, kto sa narodí 26. júna. A blíženec je aj ten, kto sa narodil 20. alebo ja neviem, 1. alebo 3. júna. A preto tí blíženci majú úplne rôzne charaktery. Čiže je to ešte ďalší vplyv ďalších súvislostí a je rozdiel, či ste sa narodili ráno, večer, po obede alebo v noci. A všetky tieto záležitosti tie západné astrológie ako nevnímajú. Vlastne oni sú v takom širokom rozptyle. Dobre. Takže... Áno? No, je to tak, že vlastne vy môžete byť blíženec, ale v ascendent môžete byť rak, alebo môžete byť ascendent váha. Čiže vy ste síce v júni, ako podľa slnečného žiarenia, znamenia ten blíženec, ale podľa ascendentu môžete byť absolútne iné znamenie. A kombinácia práve týchto, takých tých mega mierok s tými krátkými mierkami vlastne úplne spresňujú váš charakter. Hej. A do toho ešte samozrejme vchádza mesačný cyklus, ktorý je zase nie celkovo mesačný, čiže hej, tá dráha toho mesiaca, tých 28 dní, hej, počas ktorých on vlastne obehne tú našu zem, kým sa dostane do splnu a do nový, tak vlastne to je ďalší typ horoskopu, hej, lebo mesiac je tak blízka planéta alebo tak blízke teleso, ktoré neuveriteľným spôsobom vplyvňuje náš život.
hej, na tej jemnej magnetickej a energetickej úrovni. Hej, naše myslenie, naše pochody, biopochody v našom tele. Hej. Hej, no, ženy môžu o tom veľa rozprávať, že tie mesičky, hej. Tie sú vyslovene vyvolávané pohybom, takisto, alebo riadené pohybom mesiaca. Nehovoriac o celých štruktúrach, hej, v oceáni a to všetko, čo sa deje na Zemi, hej, rast. Ja neviem, sa hovorí, že keď je spolu mesiaca, veľmi dobre rastú houby. Čiže vlastne tá energia toho mesiaca podporuje bioprocesy na našej Zemi. Od vastu poruší, ktorá vlastne už sebe zahrňa určitý geometrický princíp alebo systém na zeranie na priestor a na funkcie priestoru, sa prenesieme k ďalšiemu zákonu alebo súboru zákonov, a to sú tzv. Geometrické zákony. Včera sme si prebrali energetické zákony, to znamená, vieme, odkiaľ, kam a ktorým smerom prúdia energie na našu zem, na náš pozemok a do nášho domu. Vieme, aké kvality tie energie sú. A dnes, alebo teda v tejto časti prednášky si povieme, ako môžeme zjemniť pôsobenie nášho domu a doladiť tieto vstupujúce energie ďalšími nástrojami, ako môžeme s nimi manipulovať, ako ich môžeme ešte viacej doladiť, doslova do písmena. Vás tu vlastne používa geometrické vzťahy v niekoľkých vrstvách. Poprvé sa jedná o proporcie. Po druhé sú to mierka, alebo mierky tej ktorej stavby. Mieržítko. Proporce a mieržítko. Takže máme proporcie a mieržítko. Potom tretí geometrický zákon nás informuje o presnom priebehu energií v našom dome. To znamená, vieme, že z východu prichádza prána, zo severu jíva, ale akým spôsobom ona sa správa potom v tom našom priestore, v tom našom kvadrante, o tom nás informuje práve ten tretí zákon, ktorý nás učí o tzv. Energetických linkách alebo meridiánoch každého obydlia a o základných energetických bodoch, ktoré sa nachádzajú v každom dome. A ten posledný zákon nás informuje o energetickej kvalite celého tohto nášho energetického poľa ako celku, teda jednotlivé oblasti tých polí, ako sa navzájom správajú, alebo teda aké funkcie, alebo aké kvality majú. Takže teraz si to rozoberieme podrobnejšie. Takže prvé, čím sa budeme zaobárať, sú proporcie. Proporcie podľa vás tu sú určitým druhom jemnej informácie. Čiže napríklad, keď poviem 2 ku 3, nevieme si vlastne predstaviť, čo to je, ale vieme, že ten pomer niečo znamená. Je to nejaká informácia medzi dvoma číslami. V skutočnosti sa nedá vyjadriť inak ako práve opisnou formou, ale vieme, že 2 ku 3 je niečo, čo má informačný charakter pre nás. Čiže informácie sú veľmi jemné substancie, informácie, ktoré vlastne sú predkladané celým týmto stvorením. Sú vlastne substancie, ktoré sú neviditeľné, nemerateľné. My len tušíme, že niečo také existuje a sme schopní ich len opisnou formou nejakým spôsobom priblížiť našej inteligencii a mysli. Takže vlastne proporcie vo vástu sa zakladajú
používaní tzv. Harmonických proporcií, čiže výrobe harmonických informácií, doslova do písmena v priestore. A tieto harmonické proporcie sa vo vástu odvádzajú od zvukových vibrácií harmonických. Čiže vo vástu existuje priamy súvis medzi hudbou alebo zvukom a dĺžkovou mierou alebo proporciou priestoru. Zvuk je najjemnejší prejavený prvok v našom hrubovotnom materiálnom vesmíre alebo vlastnosť. Zvuk je vlastnosť éteru. Čiže vlastne všetky vlastnosti zvuku, keď by sme to celé začali postupne zhrubovať, nabaľovať, vieme dostať aj do tých hrubo prejavených vecí. Zvuk vieme vzájomne kombinovať rôzne, zvuk sa skladá z rôznych frekvencií, samozrejme, z rôznych tzv. Hudobných tónov. Vo vástu sa pracovalo niekedy so 66, myslím, neviem, to číslo nemusí byť úplne presné, energetickými linkami. Chcem vám vysvetliť teraz trošičku zoširšia celý ten princíp, ako na základe, ako vás to funguje. Predstavte si náš vesmír ako tú banku a v nej si predstavte 66 takýchto nití, ktoré sú takto na sebe, nad sebou poukladané. A každá z týchto nití vyjadruje určitý typ energie, alebo určité spektrum energie. A teraz si predstavte, že takýchto rôznych energetických úrovní máme vo vesmíre tých 66. A čo to znamená? Napríklad, predstavte si, hudobný tón H, keď brknem na, alebo C-čko, to je jedno, keď brknem na nejakú strunu alebo na klavír, tak dostanem určitú frekvenciu zvukov. Ja viem, že tento tón sa zaradí do určitej z tých energetických 66 nití. Je zavesený na tej niti, hej? Čiže má tú istú frekvenciu ako celá tá niť. Ale na tej niti je zavesená aj farebná frekvencia. Hej? Čiže tón H a žltá farba. Hej? Čiže je jedno, že či použijem tón H v hudbe, alebo či sa budem pozerať na žltú farbu, vždycky získavam určitý typ frekvencie. Hej? A teraz, keď pokračujeme ďalej, na tejto istej niti je zavesené zlato ako kov, alebo všetky žlté kovy. Majú tú istú frekvenciu ako tón H a žltá farba. Keď pokračujem ďalej, dostanem sa napríklad k väčšej veci, ako je napríklad planéta Jupiter. Planéta Jupiter je frekvenčne presne na tej úrovni, ako napríklad žltá farba, lebo sa nachádza na tej istej frekvenčnej niti. Hej, si predstavte, že na tej niti sú také korálky. Hej. A vlastne každá tá korálka, vzhľadom na to, že je zavesená na tej jednej niti, má presne rovnakú frekvenciu ako ľubovoľná korálka na ľavo alebo na pravo. To znamená, že nad vlastne Jupiterom je zavesená galaxia, nad galaxiou je časť vesmíru a tak ďalej a tak ďalej. A všetky tieto veci spadajú do jedného energetického toku. Keď si zoberieme čiernu farbu, hej, zase je tam planéta Saturn, je tam, ja neviem, čierny kameň, Olix, nie Olix, ešte niečo iné, tak v podstate niečo také. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vlastne ide o to, že aby sme dokázali teda chápať tie súvislosti medzi astrológiou, farbou a energiou priestoru, musíme začať vnímať práve tieto súvislosti, ako sú jednotlivé veci na seba naviazané. Čiže ja, keď napríklad moja dobrá planéta je napríklad ja neviem, Jupiter, alebo negatívna, to je jedno, tak keď tá planetka je veľmi ďaleko od Zeme a je pre mňa dôležitá životne, tak ja mám veľmi malo energie, tak mám tendenciu zakopávať, nedarí sa mi v práci, mám psychické problémy, jednoducho, alebo začne byť chorý. Je pretože mám menej určitej vyživujúcej energie, na ktorej som ja závislý. V tom momente, keď tá planeta je veľmi ďaleko, ja si viem pomôcť tak, že v tom momente si nasadím prsteň zo žltého kovu,
so žltým zafírom, ktorý zosilňuje energiu Jupitera, alebo je to tá istá energia ako tej planéty, a tým pádom dodám si tú energiu v čase, keď mi chýba energia od samotnej planéty. Hej. Alebo budem v tom čase počúvať nejaké H-mol etúdy, hej, alebo H-dur, alebo niečo tónu H. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže som schopný v podstate variovať s dostupnými, momentálne dostupnými prvkami, keď ovládam tieto energetické nite a mám po ruke niečo, čo mi tú energiu zosilí alebo oslabí, tak viem vlastne operatívne používať rôzne veci na to, aby som si doľaďoval energetický potenciál. Hej. A takže viem to riešiť cez hudbu, cez farebné spektrum, čiže akej farby mám šaty, akej farby mám auto, aký mám interiér v dome, akú hudbu počúvam, ja neviem, aké šperky nosím, hej, špeciálne vyberané presne podľa týchto vecí a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tieto veci, keď viem, aspoň okrajovo alebo zhruba, že tú logiku chápem, tak v podstate viem nahrávať potom s rôznymi vecami z hľadiska vás tu v priestore. Čo sa týka proporcií, existuje samozrejme vzťah medzi hudbou a práve energiou priestoru. Čiže pokiaľ ja chcem vytvoriť priestor obdĺžnikového tvaru a neviem, akú mám mať stranu jedna, akú stranu mám mať druhá. Čiže keď si stanovím za prvú stranu obdĺžnika číslo 1 a chcem vedieť, aká ďalšia proporcia toho obdĺžnika by mala byť, aby teda som bol v súzvuku alebo v harmonii, tak použijem vlastne rovnaký princíp, ako je pri členení hudobných tónov na súzvučné a nesúzvučné harmonické súzvuky. Čiže kvarta, kvinta, oktáva a ďalšie súzvuky, ktoré sú harmonické. Všetky tieto súzvuky sú tzv. Celočíselné. Čiže napríklad oktávový súzvuk je 1 ku 2. Predstavte si strunu, meter dlhú, na ktorú keď brknem, vydá mi tón C. Ja keď rozstrihnem túto strunu na polovicu a brknem na jednu alebo druhú polovicu, dostanem ten istý tón o oktávu vyššie, čiže C2. Čiže v podstate som stále v tej istej frekvencii, akurát na trošku vyššie alebo nižšie úrovni. Stále som v C-čku. Čiže ja keď použijem strany obdĺžníka 1 ku 2, čiže dvojka je dvojnásobok jednotky, alebo jednotka je polovičkou dvojky, tak som stále v oktavovom pomere. A stále mi to znieje celý obdĺžník ako tón C. Ako náhle ja ale tú strunu prestrihnem v dvoch tretinách, tak dostávam vlastne tón G, čo je kvinta v hudbe. A keď stlačím tón C a G, dostávam súzvučný akord alebo súzvuk dvoch tónov, ktorý je veľmi harmonický. Hej, čiže nie je to falošné. Čiže ja keď použijem v architektúre zase tón C ako jednotku a potom vynásobím 1×3 deleno 2, čiže 2/3 použijem, dostávam kvintový pomer medzi týmito dvoma stranami. A zase súzvuk môjho priestoru je v kvintovom pomere, čiže je harmonický. Čiže človek, ktorý vojde do takto skonštruovaného priestoru, sa cíti veľmi príjemne, lebo je tam harmonická proporcia. A tá energia tej harmonickosti, ktorá je prenesená zo zvukovej vibrácie priame do dĺžkovej vibrácie, človek ju podvedome vníma presne tak, ako keby som na gitare hral dva tóny C a G spolu. Čiže na tej jemnej úrovne mysle. A človek v podstate povie, je tu príjemne. To je výsledok toho celého snaženia. Ako náhle, ale ja by som použil frekvenciu napríklad C a D, keby som stlačil spolu, tak je to disharmonický tón. Čiže keď som použil pomer strán ako medzi C a D, čiže by som strihol strunu tak, že by mi vydala tón C, ten malý kúsok, a potom by som toto priložil k tomu veľkému, tak znie to disharmonicky. Čiže aj celý môj priestor je naladený disharmonicky a človek, ktorý tam dlhšie je, sa cíti, akože niečo tu nie je dobre, niečo tu nesedí, necítim sa tu príjemne. Čiže harmonia a harmoničnosť proporcií priestoru idú ruka v ruke s pocitovosťou a s navodením určitej emócie, do slova do písmena. Čiže tie proporcie v starej Indii sa používali, napríklad v hudbe, sa používali starobile rágy. Rága
určite ste to počuli, sú tu najstaršie stupnice a najstaršie vlastne súbory, predpísané súbory rytmické a pomerové, hudobné, čiže jednotlivé tóny idú v presnom poradí a v presnom rytme k základnému tónu, ktorý znieje stále. Napríklad hra na sitare. Hej, tam vždycky znieje jeden základný tón, hej, ten napríklad F-ko alebo C-čko, D-čko, a od neho potom sú predpísané presne, aké ten hráč môže používať ďalšie tóny, hej, a v akom pomere a v akom rytme. Hej, to sú veľmi presné veci a staroindické ragy sú vlastne základom pre pochopenie vlastne harmonických proporcií v architektúre. Každý z tých zvukov a z tých proporcií má určitú kvalitu. Napríklad tón F je kvarta k tónu C, čiže keď ich hrajem spolu, dostávam kvartový súzvuk tónu. Tón F sa považuje za pôvodnú vibráciu celého materiálneho vesmíru. Považuje sa za spirituálnu frekvenciu. Celý vesmír, keby sme ho zosilili, by vydával F-dúrový tón, ako F-ko. Čiže celý tón vibruje v tóne F, alebo vo frekvencii kvarty. Preto sa F-ko používalo, alebo stále používa ako základná spirituálna frekvencia a všetky staroindické ragy, ktoré boli spirituálneho charakteru, ktoré sa spievali alebo hrali v chrámoch, vždycky začínali od tónu F. Ako náhle čokoľvek vibruje v tóne F alebo v kvarte, automaticky to navodzuje v človeku spirituálnu emóciu. To je na tom úžasné. Čiže, keď chcem v chrámovej miestnosti dosiahnuť to, aby všetci ľudia sa sústredili na duchovné veci alebo vyvinuli duchovný nejaký, ako duchovnú emóciu, pustím im hudbu v F-dúre. Alebo ragu v F-dúre. A tá ich bude masírovať, ich podvedomie, až nakoniec sa otvoria vyššiemu poznaniu. Samozrejme, tak ako emócie harmonické, existujú aj disharmonické emócie a disharmonické rôzne proporcie. Tu vám ukážem tabuľku práve takýchto, čo používam ja napríklad pri tvorbe. Všimnite si. Takto v súčasnej dobe vás tu používa len 24 tých energetických nití. Hej, pretože ľudia v Kali-Yuge sú tak otúperí, že nie sú schopní vnímať tých ďalších 44 či 42 ďalších tých frekvencií jemných. Vlastne my keď zoberieme, že sme schopní vnímať C, D minus, D a D, tak oni ešte medzi týmito členeniami mali ešte ďalšie jemnejšie členenie hudobných tónov, ale my v Kali-Yuge už to vnímame ako, že je to falošné. Už nie sme schopní rozlíšiť medzi des, D minus a C plus. Ale oni to veľmi jemne rozlišovali. Čiže to rozdrobenie tej napríklad oktávy hudobných tónov bolo podelené tak jemne, že to, čo ako delíme to my na klavíri, je veľmi hrubé. My to delíme len na tých 24 možných tónov. Takže ešte aj medzi tými poltónmi a štvrttónmi sa nachádzajú ďalšie jemnejšie frekvencie, ktoré charakterizujú určité jemnejšie vlastnosti a charakterizujú kvalitu priestoru alebo hudobného tónu. Takže my sa zaoberáme teda len tými 24 frekvenciami, ktoré sme schopní vnímať. A tuto vlastne, keď sa mi to podarí, zväčšiť ešte viac. Vám ukážem práve na tomto príklade, že tak si predstavte, máme obdĺžnik, ktorý má dĺžku stranu, jednu stranu v dĺžke 1. Pokiaľ urobím 1 k 1, dostanem štvorec a som v centrálnej kvalite, meno chandovatý a je to pre mňa tón C v hudbe. Ako náhle, ale ja tú jednotku vynásobím 128 a podelím 135, dostávam sa do frekvencie tónu cis a vzniká kvalita jemný, nežný, sympatický. Ako náhle ja ale posuniem tú frekvenciu do 15 deleno 16, dostávam farebnosť a výstrednosť. Čiže pokiaľ človek dlhodobejšie by sa zdržal v tom priestore, začal byť veľmi výstredný, začal by sa oblikať rôzne farebne a tak ďalej.
je to des. Ako náhle sa dostaneme do vyššej frekvencie, alebo do pomeru 9 ku 10, dostávame sa do tzv. Ratiky, to je tón D minus, okay? A to je zmyselný, chlipný, požitkársky, zelený, oranžový. Okay? Takéto frekvencie a vlastnosti získame. Ako náhle pôjdeme do Dčka, D, vidíte, tak tam už je ten súzvuk tónov vyslovene disharmonický a dostávame tu pálivosť a strašnú nejakú emóciu, strašný, pálivý. Hej, to je 8 ku 9. Keď ideme ďalej do dis plus, dostávame zlosť. Čiže napríklad vo staroveckej kultúre, keď stávali kasárne pre vojakov, ktorých funkciou bolo zabíjať, tak špeciálne im stávali všetky kasárne v týchto frekvenciách. Aby tí ľudia boli vždy naštvaní, boli stále nazlostení, aby to zabíjanie bolo pre nich absolútne prirodzené. A samozrejme aj všetky ich pochody, tie hudobné spevy, začínali od týchto tónov. Čiže oni masírovali to ich podvedomie cez architektúru, cez farby, cez hudbu a tí ľudia jednoducho boli vyslovene pripravení na to, tú zlosť vybiť na hocikou botu. Keď ideme ďalej, tie proporcie 5 ku 6 vajerika, prísny, ostrý, necudný, bohatý, zlatý, hej, to je S-ku. Ďalej prašiny, hej, prašany. Prašariny, 4 ku 5, priedikavý, nesmelý, ostýchavý, prity, nadšený, zamilovaný. A tu si všimnete, tón F, čistota, biely. To je tá frekvencia, 3 ku 4, tá kvarta, ktorá má v podstate najvyššiu kvalitu zo všetkých frekvencií, ktoré tu sme schopní používať alebo nejakým spôsobom zneužívať. Takže, to sme pri F-ku. Potom pokračujeme ďalej, vidíte, kšity, oslabenie, zničenie. Čiže napríklad, keď má niekto v dobe problém, že je stále slabý, úplne sa ako zničenie cíti, je možné, že práve nechtiac jeho priestor je v tejto frekvencii, je v tejto pomere. Takže náhodne nejaký človek, nejaký projektant naladil mu tento priestor práve nechtiac do tejto frekvencie. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže mandat, jarný, sympatický, opojný, rohiny, mladé dievča, sympatický vývoj, ramia, uspokojivý, pohodlný, žltý, ugra, vyľakaný, krutý, košava, podráždený, rozčulený, nerozhodný. Hej. Čiže zase môžem byť vždycky rozčulený, keď som doma, môžem byť nervózny, podráždený a môže to vyslovene vyplývať z toho, že mám tak nedobre naladený priestor, že mám zlú frekvenciu môjho priestoru. A tak ďalej, a tak ďalej. Hej, až sa znovu potom dostávame k pomeru 1 ku 2, čo sme v podstate v tom istom tóne, ale už oktávu vyššie. Hej. Čiže zase sme chandovatí, tak ako na začiatku chandovatí, centrálny, neskrotný, a je to zase C2, alebo tón C. Takže vlastne týmto spôsobom vieme využívať tie harmonické proporcie s vedomím, akú vlastnosť chceme, aby tí obyvatelia vyvinuli v tom dome. Čiže my to dopredu vieme. Keby sme boli veľmi zlí na nich, no tak im to naladíme tak, že budú zlostní, pálivý, strašný, oslabený, zničený. Jednoducho ich zlikvidujeme. Rozpadnú sa im rodiny, budú chorí a budú strašne nervózni. Ale na druhej strane môžeme to robiť tak, že budú jemní, sympatickí, budú nadšení, zamilovaní, alebo budú čistí, bieli a tak ďalej, tak ďalej. Čiže toto je veľmi silný nástroj, ktorý môžeme doslova ovplyvňovať karmu alebo osudy ľudí. Tu sami vidíte, že keby ste to chceli zneužiť, sa to zneužiť dá. Keby ste chceli niekomu vyslovene poškodiť. Preto sa tu hovorí vždy o tej morálnosti a o čistote toho tvorcu, aby nikdy nepristupoval k tej obeti svojej, ako k obeti, ale ako nejakému človeku, ktorému chce pomôcť. Takže tak. Je všetko jasné zatiaľ? Chcete sa opýtať niečo? Pýtajte sa. A teraz vás budem trochu trápiť s takými presnými vecami. Takže, tu si napríklad všimnite, je to síce úplne nejaký
aborčný dom, ktorý vlastne nemá žiadnu podstatu, reálne neexistuje. Je to prevraté z knihy Markusa Švíkeho, kde, pozrite sa, tu je napríklad ukázané, ako sa robia proporcie v dobe. Čiže mojou základnou proporciou, mojím tónom C je číslo 12. Hej? Lebo za tón C sa pri budovách vždy berie obvod domu, alebo strana, jedna strana z obvodu domu. To je pre mňa základ, z ktorého ja odvádzam všetky ostatné proporcie súzvučných intervalov smerom dovnútra. Čiže najprv si musím stanoviť tento obvod. Tento obvod si budeme stanovovať v tej druhej kapitole, kde vás naučím, ako sa rieši mierka budovy, lebo toto súvisí už s mierkou budovy, nie s proporciou. A tá mierka sa vypočítava podľa špeciálneho vzorca tak, aby táto dĺžka sa bola v súlade s tými 8 násobkami celého vesmíru. Čiže ja ten tón C si vždycky odvodím podľa potreby tak, aby mal približne požadovanú dĺžku, ako chcem. Čiže keď chcem o dĺžke 15x15 metrov, tak si to dosadím do tých vzorcov a on mi vyhodí najbližší možný rozmer tak, aby som bol 15,2 alebo 14,8, ale aby som bol v súzvuku s vesmírom, aby som nešiel proti nemu. A tým pádom ja si to zafixujem do obvodu mojho domu a tým pádom mám základ pre výpočet všetkých následných proporcií, ktoré sa budú odhrávať vnútri v dome, lebo už budem len v harmonických proporciách k tomu základu odpočítavať všetky ďalšie strany, miestnosti, výšky, dĺžky a tak ďalej. Čiže veľmi jednoduchý príklad. Tu máte tón C, chandovatý. Chcem si rozdeliť dve miestnosti, tak som si ich rozdelil tak, že som túto pôvodnú stranu rozdelil na polovicu a tým pádom tu mám 6, čo je pre mňa C2, čiže som v súzvuku s tým pôvodným, s tou pôvodnou dĺžkou 12, som stále v tom tóne C. Čiže zatiaľ som v poriadku, som v harmonii s tým celkom. Potom si chcem rozčleniť túto izbu ešte aj v tom smere. Takže tu mám použitú trojku. Čo je trojka k tej dvanástke? Aký tón to je? Aký to nie? Trojka je stále oktávový pomer. To je stále C3. Pozrite, 12 deleno 2 je 6 a 6 deleno 2 je 3. Stále som v C-čku. Stále to delím 2, či stále striham na poli. A vždycky dostanem ten istý tón o oktávu vyššie. Lebo logika je, keď čokoľvek rozdelím na poli, dostanem ten istý tón o oktávu vyššie. A keď je pre mňa 6 C-čko, keď ju striham na poli, je zase C-čko. Tu mám ale dvojku. Čo je dvojka? Áno, je to kvinta. Prečo? Pretože 3 ku 2 je kvinta. Pre mňa je C-čko trojka a pomer 3 ku 2 je, alebo 2/3 z toho pôvodného C-čka je vlastne to G alebo kvinta. Čiže zase som v súzvuku, ale kvintovom, nie v oktávovom. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže takýmto spôsobom som schopný celý svoj dom prepočítať v harmonických proporciách, aby tie jednotlivé miestnosti boli vždycky v harmonickom súzvuku s tým celkom. Toto je vyslovene ladenie domu, ako keby ste ladili veľký orchester. Čiže všetko vám so všetkým súvisí, všetko vám súznie, ste v harmonickom nejakom súzvuku so všetkým. Čiže stavba domu podľa vás tu je ladenie veľkého orchestra. Pretože vás tu nekončí len pri tom, že si určíme pôdorys tých miestností, vás tu ide ďalej tak, že určí si aj výšku miestnosti harmonicky podľa obvodu domu. Hej. Potom, keď vyrábate dvere, ten otvor má presné proporcie, výška a dĺžka tých dverí, otvor okna, presne, hej. Šírka k výške okna, zase je v súzvuku s tým celkom a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže čokoľvek vy robíte v tom dome, vždycky sa snažíte ho držať v harmonickom súzvuku s tým základným tónom C. A potom ten výsledok je taký, vy sa vytrápite, a potom príde úplne cudzí človek, sadne si a povie, to je príjemné. To je všetko, čo za to dostanete, hej? Čiže celé vaše úsilie vlastne vrcholí v spokojnosti toho obyvateľa a v pocite harmonie. Samozrejme, prepočítať dom alebo celú stavbu, nejakú administratívu alebo niečo na takéto veci je úžasne zložitá práca. Takže samozrejme
keď sme hovorili o tých cenách tých projektov, hej, pokiaľ je tá stavbička malá, tak vlastne je to automatická v tom. Ale ako náhle už sa ide do väčších štruktúr, tak tým, že sa tá práca naťahuje na trikrát násobok klasickej projekčnej činnosti, kde si nasekám 6-metrový modul a dávam tam steny, hej, podľa nejakého systému stĺpov, to je v podstate mám za deň hotové. Ale ako náhle mám každú jednu miestnosť prepočítať, tak aby bola v súlade s celkom, tak to už je iná kapusta alebo zelí. Takže to len, aby ste tak mierne chápali, že o čom sú tie proporcie. Čiže zatiaľ vieme, že existujú nejaké proporcie, sú odvodené od zvukových vibrácií, je priamy vzťah medzi zvukom a dĺžkou. A ako vieme vlastne zabezpečiť harmonické proporcie, akým spôsobom sa vieme dopracovať k harmonickým proporciám jednotlivých priestorov. Čiže posunieme sa teraz trošku ďalej a to, ako sa teda vieme dopracovať k tomu tónu C, ako teda určíme tú základnú mierku budovy. To znamená, máme len holý pozemok a nemáme absolútne nič. Čiže nemáme od čoho odvíjať zatiaľ tie harmonické proporcie. Čiže tu v podstate vo vastu sa dostávame k takzvaným proporčným radám, alebo neproporčným, alebo k radám merítka, alebo mierítka stavby, ktoré začína niekde tu. A to je v podstate nejaká subatomárna častica paramánus. Je to nejaká veľmi jemnohmotná častica, z ktorej je zložený celý náš svet. Podľa našich súčasných vedcov alebo fyzikov sa jedná o nejaké struny. Čiže sú nejaké atómy, protóny, neutróny, neutrína, potom sú nejaké kvarky a ešte nad kvarkami sú nejaké struny a potom je už len čistá energia. Čiže vo vás tu tisíce rokov predtým, než nejaký vedec vôbec skonštruoval nejaký mikroskop, sa už hovorilo o nejakých subatomárnych časticách, paramánus, ktoré keď vynásobíme krát 8, čiže 8 subatomárnych častíc paramánus sa rovná jednej staub particle, či ďalšej vyššej častici, ktorá sa volá Radha-Réšu. Keď Radha-Réšu vynásobíme krát 8, dostaneme hár špice, to je konček vlasu, alebo hrúbku vlasu. Keď hár špice vynásobíme krát 8, dostaneme 1 krát nise, a teraz nise, neviem, či nie je voš, alebo blcha. Neviem, kto vie po nemecky, dobre? A tak ďalej, a tak ďalej. Až sa dostávame, toto sú veľmi jemné, skôr také úsmerné veci, ale tu sa už dostávame k veciam, ktoré vieme využiť, a to je 8 nejakých Gersten Kornen. Hej. Dostávame sa do anguly. Angula je vlastne časť prst palca. Hej, toto. Čiže už v ľudskom tele máme zakomponovanú tú proporciu celého vesmíru, lebo aj naše telo je súčasťou vesmíru. Čiže dĺžka palca sa volá angula. 24 týchto palcov, časti palca, nám vytvára hastu, a to je rameno, to je dĺžka páže. Potom sa ide krát 4, to je Ellen, Ellen Hasta, Klafter, Danda, a tu už prichádzame do nejakých vyšších proporčných častíc, ktoré končia až priemerom slnečnej sústavy, a to je 500 biliónov Joana. Čiže ešte aj vzdialenosti medzi planetami sú v násobkoch tej subatomárnej častice stále. Teraz, keď sa dostaneme k tým použiteľným proporciám alebo mierkám, ktoré vieme my prakticky využiť pri bežnej praxi, architektúre alebo niekde pri zariadovaní nejakého priestoru, tak
Dostávame sa v podstate k tomuto obrázku, kde tu vidíte, ako je to pekne všetko odprezentované na úrovni ľudského tela. Čiže tu máme angulu, hej, to je ten článok prstu. Osem angula je jedna pada, čo je v podstate táto časť. Hej, trikrát pada je hasta, to je rameno. Hej, a keď roztiahnem osem padas, dostanem v podstate rozpätie mojich rúk väčšinou. Hej. Hej, a vlastne jedna výjama, to znamená toto, sa rovná výške mojho tela. Čiže keď roztiahnem takto ruky, takto som vysoký. Hej. Čiže toto je základná mierka, ktorá sa odvíja v podstate v tomto prípade od ľudského tela, ale aj to ľudské telo tým, že je konštruované tými subatomárnymi časticami a násobkami tých častíc, tak v podstate sme vždycky v súlade so stvorením, vždycky sme v súlade s tým väčším celkom. Existuje veľa takýchto mierkových systémov, napríklad určite poznáte Le Corbusiera, to bol architekt v 20. storočí, ktorý prišiel so svojím vlastným metrickým systémom. Možno poznáte taká postava, takýto človek postavený, rukou nakreslený a tam boli odvodzované proporcie, ktoré potom on používal v architektúre práve z ľudského tela. On si stanovil výšku ľudského tela na 180 cm. Čiže on považoval výšku priemerného človeka za ako, že ľudia sú vysokí 180 cm a z toho odvodzoval všetky proporcie v architektúre. Toto je starovecký princíp. Vo vedeckom systéme sa rozlišovalo medzi mierkou, medzi kastami, to znamená v Indii, alebo vedecká spoločnosť rozdeľuje spoločnosť ľudskú na 4 kasty, a to je bráhmani, kšatriovia, grhastovia, šúdrovia, to znamená duchovná špička, politici a šľachta, alebo vládcovia spoločnosti, potom hospodári a obchodníci, až posledná vrstva sú šúdrovia, robotníci. Tieto 4 vrstvy sú väčšine prejavené a sú vytvorené Bohom. Nevieme ich zmeniť, nevieme s tým nič robiť. Spoločnosť vždy funguje tak, že tieto 4 vrstvy sú prejavené. Keď niekto stavá dom pre šúdru, tak používa úplne inú proporciu alebo mierku, ako keď stavá dom pre brahmanu. A zase úplne iná mierka sa používa, keď sa stavia dom pre kráľa alebo pre vládnúcu vrstvu, alebo keď sa stavia dom obchodného alebo nejakého hospodárskeho charakteru. Čiže vo vlastu veľmi špecificky sa používali mierky práve za účelom zdôraznenia aj tej kastovej, toho kastovného systému a samozrejme malo to aj svoj energetický a psychologický nejaký efekt alebo zmysel. Vás to išlo tak ďaleko, že vzhľadom na to, že pôsobilo celosvetovo, tak rozlišovalo dokonca medzi azijským, mezopotámským a európskym typom človeka. Čiže tam, kde napríklad v mezopotámsky človek mal hastu 72 cm dlhu, čiže rameno, tak azijský typ alebo čínsky typ človeka mal len 68 cm. A tak ďalej. Čiže doslova do písmena, keď sa to stávalo pre ľudí z Ázie, tie proporcie tých domov alebo tých stavie boli iné ako proporcie ľudí v Mezopotámii alebo mezopotámskej oblasti alebo niekde v americkom kontinente. Takže vždycky ten architekt rozlišoval teda medzi typom človeka, z ktorej oblasti prišiel, a kastou, čiže z ktorej kasty ten objednávateľ tej stavby je. Čiže tu, aby sme vedeli pomer medzi tými pôvodnými proporciami a našim metrickým systémom, tu vidíte, ktorá proporcia, koľko má centimetrov, milimetrov, alebo metrov, alebo kilometrov. Čiže pri veľkých lineárnych stavbách, ako sú cesty, alebo veľké sídelné útvary, sa používala jojana. To bola 23 kilometrov dlhá mierka.
pod ňou, deleno 8, bolo Nanika. 2,88 km. Táto proporcia je zaujímavá v tom, že tá Nanika sa objavuje aj v gréckych a v iných typoch stavieb, napríklad na Akropole, ten centrálny chrám Partheon, jeho stĺpy nie sú zvislé. Oni sú tak mierne naklonené smerom do centra. Vytvárajú taký perspektívny dojem. A keď súčasní vedci zmerali osy týchto stĺpí, zistili, že ich priesečník je o výške 2,88 km nad zemou. Čiže niekto veľmi múdry to tak naklonil, aby to teda sedelo presne v tejto proporcii. Napríklad dom v Jarovciach má rohy tiež naklonené a tiež sa stretajú vo výške 2,8 km na zemu, ich osy. To je ten domček, o ktorom som rozprával. Takže to len je taká jedna zo zaujímavostí. Potom samozrejme, pokiaľ meriame zem alebo nejaké pozemky, tak používame práve tieto proporcie Danda, Raju, kde máme možnosti merať to buď na skoro 3 metre alebo po 23 metroch a tak ďalej a tak ďalej. Potom, keď to delíme osmivy, tak dostávame ďalšie a ďalšie proporcie. V architektúre, napríklad obvod budov, vidíte tu, sa používa Viyama a Pada a taktiež aj Hasta, čiže priestor budov. Čiže v budovách väčšinou používame Hasty a 24 cm Pady. Anguly, javy a tyly sa používajú, keď vyrábame nejaké šperky alebo nejaké jemné súčiastky. Ja chceme ich mať v presnej proporcii, tak ich vyrábame práve v násobkoch týchto jemných proporciách alebo nábytok, keď vyrábame. Tak aby to malo správnu výšku, šírku, dĺžku, tak sa snažíme používať potom tieto jemnejšie formy proporčné. Čiže to je vyslovene pre fine details, ako pre jemné detaily už. I tie posledné javy a tyly. Takže, toto je taký základ. A teraz, ako to urobiť, keď toto všetko viem, a nechcem mať dom 23 metrov dlhý, hej, ale chcem mať dom len 18 metrov dlhý, alebo dom 15 metrov dlhý. Hej. Ako sa dopracujem ja k tomu, aby som získal mierku, ktorá je v súlade s týmito vyššími alebo väčšími mierkami. Na toto používa vás tu niekoľko typov vzorcov, ktoré sú tu znázornené. A tieto jednotlivé vzorce nám zabezpečujú to, že získavame zase presnú mierku so ohľadom na želanú vlastnosť toho budúceho domu. Čiže ja si dokonca nie len vyberiem mierku, ktorá je presne v súlade s vesmírom, ale ešte si aj vyberiem, ako má vibrovať ten dom, v akej jemnejšej kvalite má sa prejaviť. Takže vlastne napríklad, keď použijem Joni číslo, čo v podstate je najzákladnejšie a najviac používaný prepočet obvodu domu, to U znamená obvod, ako Umgebung po nemecky. Takže, keď obvod domu v padas, lebo tu nepočítame s centimetrami ani s milimetrami, tu počítame v tých staroveckých propočných číslach, to znamená, keď obvod domu premenený na padas podelím deleno 8 a získam tam rôzne typy zvyškov, tieto zvyšky mi charakterizujú jemnosť alebo kvalitu toho priestoru a zároveň to, že to mám deleno 8, zabezpečuje, že som v rytme celého vesmíru. Ako vyzerá napríklad také jóny? Jóny číslo môže mať 8 typov čísel. Vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Väčšinou sa jóny vzťahuje ku orientovaní domu. Čiže keď mám dom orientovaný na východ, aj vstup do domu na východ, je veľmi praktické vypočítať obvod toho domu, ako jóny číslo 1, takzvané dvaja. Hej, dvaja. Čiže tu je charakteristika, akú vlastnosť tým som schopný dosiahnuť a tu sú jemnejšie tie charakteristiky.
Čiže v podstate ja veľmi rád používam Jóny číslo 1 kvôli jednej veci, že jediné Jóny číslo je priaznivé vo všetkých smeroch. To znamená, nie len v jednom obore ľudského života, ale je unblock vhodné pre všetky. Čiže ako náhle máte niečo spočítané podľa Jóny číslo 1, poprvé, ten priestor má spirituálny charakter, čiže vedie ľudí k Bohu, čo je základ, prečo sme tu. A po druhé, aj v iných sférach vášho života, materiálnych, je pre vás priaznivý. Čiže darí sa vám finančne, zdravotne, vzťahovo, vo všetkých smeroch. Tu vidíte, Tugend, Lehrer, Priester, čiže vlastne vyslovene tie duchovné veci podporuje. A zároveň, Gut für alle Vastus in allen Richtungen. To znamená priaznivé vo všetkých smeroch. Vo všetkých oblastiach doslova. Napríklad, keď som použil číslo 2, Jóny číslo 2, tak dosiahnem to, že tí ľudia budú vždy v strachu alebo v nepriateľstve žiť. Ako náhle ale použijem 3, dosiahnem pohodu, kľud, wohlstand. Keď použijem 4, strajt, to je nejaká nepríjemná vlastnosť, neviem, čo to je, strajt presne. Tak, no, niečo také, roztržky, ale niečo také. Ako náhle použijem 5, dosiahnem bohatstvo, slávu, plne tie vlastnosti. Ako náhle použijem ale 6, Unstätigkeit, čiže nie veľmi príjemné nejaké udalosti alebo príhody. Keď použijem 7, Wohl ergehen, čiže zase spojené s pohodou, s rozvojom. Všimnite si, ale keď použijem 8, mám problémy s familiou, to znamená s rodinou. Všimnite si, že všetky párne čísla Jóny sú negatívne. Čiže treba sa im vyhývať. To znamená, ako náhle spočítate obvod domu, starého domu, ktorý už existuje, a zistíte, že sa nachádza v niektorých z týchto dvoch, z týchto párnych čísel, treba urobiť okamžite opatrenia, aby sa ten obvod zmenil na iný obvod. Takže, veľmi praktické pre nás je, keď stávame novú budovu, využívať tieto, práve tieto nepárne čísla. A vzhľadom na to, že fakt tá jednotka je úplne najúžasnejšia, tak ja veľmi málo používam tieto čísla a v podstate používam jednotku skoro stále. Ako sa dopracujeme k tomuto Jóny číslo 1? Tak si tu na tej tabuli vám teraz ukážem, ako vyzerá takýto výpočet. Tak si predstavte teda, neviem, či to vidíte všetci. Predstavte si, že mám tu... Nemám tu. tak to nie je vidieť. Je to vidieť? Tak, neukážeme si to nejak extra. Takto. Táto bola asi... Tak predstavte si, že chcem si naprojektovať dom, ktorý má mať približne veľkosť strany 12 metrov, alebo 15 metrov. Čiže poviem si, asi okolo 15 metrov by som chcel, aby to malo. Neviem, nedá sa zohnať nejaká fixa? 15. Že počkáme chvíľku. Má tu niekto kalkulačku z vás po ruke? Nemáte? Aby sme si to aj reálne prepočítali, ale môžeme, alebo poprípade ja môžem na obrazovke vám prepočítať na kalkuláčke v počítači. Ďakujem. Tak. Dobrý.
Tak, to je dobré. Teraz. Je tak, že v podstate chce mať stranu 15. Hej. Keď tam 15, nie som si istý, či je to v súlade, alebo nie je to v súlade s proporciou nášho vesmíru, takže použijem vzorec, ktorým si určím jony číslo 1. Jony číslo 1, keď chcem použiť, musím si najprv ako vzorec na jony je U deleno 8. U je pre mňa obvod domu vyjadrený v padas. Padas je 24 cm. Čiže, aby som ja mohol počítať v padas, musím si najprv tú moju fiktívnu stranu premeniť na padas. Čiže, toto je 1500 cm, čiže najprv si to premením na centimetre a podelím to deleno 24. Tak, vie to niekto spočítať z vás teraz rýchle? Keď máte niekto kalkuláčku. Alebo skúsime si to robiť teda tak, že ja to spočítam tuto. Koľko? Ale musí to byť presné. Čiže rovná sa 62,5. Všimnite si, že nedostal som, toto je 62,5 padas. Hej. Ale ja nesmiem počítať so zvyškom. Vždycky musím mať celé padas. Čiže poviem si, buď tu dám 63 padas, alebo 62 padas. Hej. To je jedno. Buď to bude mať trošku väčšie, alebo trošku menšie, ako je tých 15 metrov. Hej. Čiže keď som si takto upravil budúci obvod môjho domu, čiže mám tu 63 padas, tak podelím týchto 63, vynásobím týchto 63 padas krát 4, pretože potrebujem dostať obvod budovy, nie len jednu stranu, potrebujem U, čiže 252, 2. Čiže toto je moje U, 252, je to celočíselné, je to v padas, zatiaľ je všetko v poriadku. A aby som dosiahol jony číslo 1, tak musím si to podeliť u 8, čiže 252 deleno 8. 30, presné číslo, 31. Nič viac, žiadny zvyšok. Dobre. Tak, a teraz. Zatiaľ som v poriadku v tom zmysle, že mám to podelené u 8, ale ja chcem dosiahnuť určitú vlastnosť. Jony číslo 1 znamená, že ten zvyšok, ktorý tu mám, musí mať vo vzťahu k osmičke jednotkovú ako, hodnotu 1. Čiže v tomto prípade je to 31,125. Pretože 0,125 krát 8 rovná sa 1. Rozumiete? Ešte jednu. To znamená, mám tu nejaké číslo a mám tu nejaký zvyšok. Jony číslo, ako charakteristika jony čísla, tá jemná kvalita, ktorú chcem dosiahnuť v tom priestore, sa odvíja od tohto zvyšku. Čiže tento zvyšok, jony číslo je vtedy jednotka, keď tu mám jednotku, ale nie túto vyjadrenú ako jednotku, ale ten zvyšok jednotka musí byť deliteľný 8. Lebo vždycky musí byť v tom násobku 8. Čiže ja musím si tu dosadiť vlastne zvyšok, ktorý keď vynásobím 8, dostanem jednotku. Čiže ten zvyšok je vo vzťahu k osmičke ako 1. Lebo ja toto spätne budem násobiť znovu spätne 8. Chápete? Čiže keď dosiahnem, čiže dosadil som si 0,125, lebo to, keď jednotku podelím u 8, dostanem 0,125. Hej. Čiže keď chcem spätne si to vypočítať, tak musím tu 0,125 vynásobiť 8 a dosadiť ju tu vlastne do tohto zvyšku. Prečo to takto robím? Pretože túto proporciu už mám podelenú v 8 a ja sa potrebujem vrátiť späť, čiže vynásobiť ju 8. Čiže keď ju vynásobím spätne v 8, musím tam mať tú jednotku. Chápeme sa, hej? Takže
Čiže zadajte do kalkulačky teda toto číslo 31,125 a vynásobte to naspäť vo svivy. Prečo? Lebo chceme sa znovu vrátiť, aká tá strana vlastne bude. Lebo najprv sme ju chceli takú, ale teraz ona sa nám mierne upraví. Tým, že sme sa vrátili dole, dosadili sme tam to správne číslo a teraz si to napočítame, aké to vlastne bude v skutočnosti. Hej? Takže ideme. Koľko? 249. Čiže krát 8 rovná sa 249. Hej? Čiže všimnite si, toto je môj nový obvod domu v Padas, hej? Ktorý už je v súlade so všetkými princípami, ktoré ja potrebujem tam mať zakliaté. Hej? Keď toto vynásobím krát 24, dostanem sa do centimetrov. Hej? Čiže sa zase dostanem z Padas do centimetrov. Čiže koľko to je? 200 krát 24 rovná sa 5000? 5976 je pre mňa obvod domu a keď chcem, koľko je jedna strana, tak to delím 4. Deleno 4. 1490. A už to máme. Si všimnite, chcel som mať obvod domu 15 metrov, teda stranu, a namiesto nej mám 1494. A toto je pre mňa konečne ten dom C, ktorý je v súlade s celým stvorením. A pritom som veľmi blízko k tej hodnote, ktorú som chcel, len pár milimetrov som sa minul. Čiže vlastne vo vzťahu k celkovému domu sa nič nedeje, mám ten rozmer približne, aký som chcel, ale som veľmi presný. A teraz môžem zasa začať hrať s tými ďalšími súzvučnými proporciami, pretože už viem, od čoho ich môžem odvádzať, odvodiť teda. Pri stavbe sa vždycky berie os múriva. Os. Ako, to znamená, keď máte zeď 40 cm, tak os. Nie? Geometrická os. Keď máte zeď 60, tak zase os. Nie? Vždycky os zdi alebo múriva určuje jej težište. Čiže jej energetický, tú tíhu energetickou, ktorú tá zeď má, sa sústredí do toho centra. Sú aj takí šialenci, ktorí rátajú zvlášť obvod a zvlášť vnútro každé zdi. Čo je potom šílené, pretože každá zeď má iný rozmer. Hej. Čiže vy, keď chcete, môžete sa s tým hrať aj tak, že určite vonkajší jóny číslo vonkajšku a potom určite ešte jóny číslo aj vnútro interiéru. Hej. A toto vyjde zase nejakých 600, alebo ja neviem, nie 450, ale 462,3. Hej. Ale to je už ako šílené. Čiže ja bežne používam osy múriv. Čiže vždycky to energetické ťažisko každé zdi, že tam prechádzajú tie jemné linky, tie meridiány, práve cez osy tých stien. Ani nie po obvode, ani nie po interiéri tej steny. Takže toto je príklad, ako si vieme vypočítať jóny číslo 1. A jóny číslo 1, vlastne, keby som tu dosadil zvyšok, dajme tomu 375, tak dostanem jóny číslo 3. Keby som tu dosadil zase krát 5 toto číslo, zase dostal by som vynásobením 8, by zase 5 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne tým, že ja si tu dosadzujem na konci tej štruktúry výpočtovej požadovaný zvyšok, tým pádom ja tam vtláčam to moje chcenie, že chcem, aby to malo takú kvalitu, alebo inú kvalitu. Čiže cez tento prepočet si ja vždycky viem dopredu vedome povedať, chcem, aby tento priestor bol buď ideálny pre túto činnosť, pre túto, alebo nech je vo všetkých činnostiach a vo všetkých smeroch ideálny. Takže preto hovorím, že to jóny číslo je veľmi zaujímavé v tom, že usmerňuje vlastne tok tých energií vo všetkých smeroch priaznivo. Tak, trošku sa zastavíme. Pýtajte sa. Rozumeli ste tomu? Nemusíte to hneď vedieť. Ide o to, že či ste systém porozumeli. Jak sa môže zmieniť to jogi číslo, když sa udelá dodatečne zateplení baráku? No, presne to je to. Že vy vlastne tým, že zväčšujete hrúbku múriva, automaticky sa vám posúva os múriva. Čiže je veľmi praktické
vysledať tie veci dopredu. Ako predstavte si, že toto je existujúci dom, ktorý má nejaký rozmer, ktorý je spočítaný podľa jóny čísla a vy ho chcete zväčšiť, ten dom. Tak v podstate vytvárate nový objem. Napríklad chcem si pristaviť terasu, hej, kde budú stĺpy, hej, a nejaká terasa. Hej, a bude prekrytá nejakou pergolou. Čiže v podstate sa mi zväčšuje obvod môjho domu. Čiže ja zase v tejto situácii musím vedieť, ako ďaleko ten stĺp bude, aby som sa dostal do tej... Buď použijem jóny, ktoré... Keď je tu správne jóny, tak môžem použiť len súzvučnú harmonickú proporciu, čo je kvintu, kvartu, oktávu, tomuto, a o toľko si tie stĺpy tu postavím ďalej. Čiže viem, že ten môj dom plus tá veranda, alebo čo to je, sú v harmonii, alebo môžem to robiť tak, že si vypočítam nový obvod a zahrniem aj tú terasu do obvodu toho domu a tu si vypočítam nové jóny číslo 1, hej, ktoré bude mať niečo cez 17 metrov a zase poviem, chcem to mať asi 2 metre dlhé, čiže dohromady 17 a teraz budem skúmať tých 17 metrov tým istým spôsobom. Hej, čiže rozoberiem si to na padác, dostanem sa až tu si dosadím ten zvyšok jednotku a znovu sa vrátim a dostanem 17,02 napríklad, alebo 17,5. Čiže ja si takto viem s tými jóny vždycky pomôcť. Čo je ale v tomto prípade problém je, že už keď existuje taký dom a čokoľvek pristavujete, je dobre to robiť radšej v harmonických proporciách, pretože vy keď zmeníte jóny číslo domu ako celku, tak môžete si narušiť vnútorné proporcie toho, čo už bolo predtým postavené a bolo odvíjane od tohoto jóny. Nie od toho nového, ktoré tam máte. Takže je lepšie v takýchto prípadoch riešiť to už cez harmonické násobky toho základného jóny a toho základného obvodu domu. Iný prípad je, keď mám starý dom, takýto dom, postavený a teraz prídem k tomu a vidím, že je tam zlá mierka. Absolútne nesedí. Prepočítam to nejako, zistím, že jóny číslo je úplne zlé, ten dom nie je v mierke vesmíru, tak mám možnosť buď zbúrať tú zeď a posunúť ju ďalej, čo je nepraktické, alebo môžeme sa dohodnúť s majiteľmi domu, že práve urobíme takúto jednoduchú úpravu, že vymyslíme nejaký prístavok alebo nejakú terasu alebo nejakú zimnú záhradu, niečo, čo nám zväčší ten obvod domu, ale ten prístavok plus ten pôvodná časť už bude prestavený jóny. Čiže už ten výsledok bude sedieť už bude taký, ako má byť. Čiže takýmito, dá sa povedať, jednoduchým spôsobom sa dá aj zlá proporcia stavby doladiť, že sa k nej niečo pristáva, pokiaľ sa z nej niečo neodbúra, samozrejme. Takže týmto spôsobom viem naťahovať, sťahovať a vždycky to dávať do tej správnej mierky, ktorú potrebujem v tej budove mať. Tak. Já jsem se chtěl zeptat, pokud není ten obvod pravidelný, pokud tam jsou nějaké ukrojení, jak se v takovém případě postupuje? Samozřejmě, že pokud to nie je pravidelné, čo nie je velmi dobré, ale představte si, že mám dom postavený, já nevím, tak a tak, hej? Nějaký takýto pôdorys. A teraz já vlastně idem skúmať jóny číslo. Vo vás tu automaticky doplňam do presného štvorca, čiže najdlhšia strana je táto a doplním to takto, hej? Tak, aby som dostal čistý štvorec. Hej? Fiktívny čistý štvorec a počítam jóny číslo k najdlhšej strane, čiže v podstate k tejto. Všetko toto, čo mi tu vyjde, potom viem energeticky ohodnotiť, že keď mi chýba segment vzduchu, segment, viete, čo myslím, že v podstate ja automaticky viem si to rozdeliť na 3x3 segmenty a podľa severu, východu, juhu, západu viem presne, ktorá časť toho domu mi v skutočnosti chýba, čiže chýba mi tam aj tá energia a tak ďalej a môžem s tým mať nejaký problém. Čiže v takom prípade je veľmi praktické to doplniť, buď terasou, buď nejakým stĺporadím, alebo len strom tu posadím a tu nejaké kamene presne v tejto proporcii rozháčem po záhrade. Jednoducho, vždycky sa snažím vytvoriť ten čistý energetický
blok, to pole energetické, o ktorom sme sa bavili včera, aby vždycky ten priebeh tých energií by bol jasný. A mám na to rôzne nástroje, buď stavebné, buď záhradné, alebo čokoľvek iné. Stačí len, že nasadím tu vysoké stromy v tej presnej proporcii, aj keď je to juh alebo západ, dokonca pomôžem aj energetickým potenciálom na tej záhrade tým pádom a zároveň si upravím celú proporciu toho domu ako celku. To isté sa robí aj s pozemkami. Hej. Čiže ja keď mám takýto nejaký pozemok, hej, tak zase pre mňa je dôležité toto. Hej. A zase si to rozčlením. Hej. A keď je toto pre mňa juhozápad, tak viem, že tu umiestním dom, tu by mala byť voda, ale tu už napríklad nesmiem umiestňovať vodu, lebo to je juhovýchod. Hej. Čiže v podstate akurát tu pre mňa je fiktívne centrum, čiže tu môžem umiestniť pre pána Brahmu nejakú fontánu. Hej. Ale tým, že nemám severovýchod a nemám miesto, kde umiestniť vodu, vlastne nikde inde vodu nemôžem dať. Čiže tento pozemok ma odsúdil na to, že nemôžem mať bazén. Alebo keď si ho urobím, tak mi bude škodiť. Hej. Samozrejme, takéto pozemky podľa vás tu sa zvyknú riešiť tak, že keď mám takýto pozemok, a vždycky pre mňa je najoptimálnejšie, keď pozemok je pravouhlý a je zladený so svetovými stranami. Čiže ja mám potom tendenciu robiť z toho jedného veľkého pozemku pozemky 3. Okay? A poviem si, mám síce veľký pozemok, ale môj dom bude stať napríklad na tomto pozemku alebo na tomto, čiže postavím ho tu. A toto bude pre mňa parcela, kde mám na sever úžasne veľa miesta. Aj z východu mám miesto, čiže tu si môžem postaviť bazén. Toto oddelím múrom a z toho urobím sad. Hej. Ono síce bude to moje, ale nebude to priamo vizuálne súvisieť s tým domom. Čiže ja si vytvorím ako keby tri parcely a na každej umiestním inú funkciu a tým vytvorím samostatné energetické polia, ktoré mi fungujú presne. Môžu byť prepojené bránami, rôznymi alebo niečím takým, ale vyhnem sa práve tej deformovanosti tohoto pola energetického a k môjmu domu súvisí len táto časť. Hej. To je práve o tom vedomí. Ja keď si zadefinujem, že tento dom a tento pozemok je stavebná parcela a toto nie, tak vlastne to začne fungovať. Hej. Na tej jemnej úrovni vedomia. Hej. Čiže ten energetický potenciál sa nevytvára vtedy, keď ja to okolíkujem a ohradím. On začína fungovať už na tej jemnej úrovni vedomia. Takže vždycky to, čo ja si vedome pričlením k tomu domu, alebo s čím počítam, že bude ten dom spojený, hej, automaticky to sa zapája do energetického, do takej vzájomnej interakcie, tá energia s tým domom, ten pozemok a tak ďalej. A samozrejme, keď to ešte manifestujem aj hrubohmotne, že tam postavím múr, tam rastliny, tam jazierko, tam kamene a neviem čo všetko, tak ešte zdôrazním to moje chcenie a to moje vedomie a tým pádom to začína fungovať úplne 100%. Kruhové stavby nie sú vhodné na obytné účely. Oni sú vhodné maximálne na chrámové účely. Hej. Čiže človek, vzhľadom na to, že vy potrebujete harmonizovať energie aj sám seba, nie je dobre, keď sedíte v dynamickom priestore. Čiže pokiaľ vy sedíte v kruhovom priestore, vždycky vám všetko beží. Ako vy nemáte stabilitu. Vy neviete, kde je predok, zadok. Jednoducho, tá energia tam stále je v pohybe. Ako náhle sadete do štvorcového priestoru, hej, ako automaticky sa skľudíte, zharmonizujete, všetko vám je jasné, všetko je pozitívne. To isté platí samozrejme aj o iných stavbách, ale špeciálne u obytných stavieb sa kruhovým veciam treba vyhýbať. Je dobré, nie je praktické vyslovene mať priestor dynamicky vlnený, nejak, samozrejme úplne zle je ostré uhly v priestore, nejaké špice, ktoré smerujú do priestoru a tak ďalej a tak ďalej. Tam sa znásobuje agni. Všetko, čo je ostré, špicaté, znásobuje ohnivú energiu v priestore. Čiže minimálne na juhovýchode to nesmiete robiť. A v podstate aj podľa Feng Shui, to sú tie jedovaté šípy, ktoré vlastne každý rok na vás vysiela. Čiže treba si to eliminovať. Minimálne kuchyňa a spálňa musí byť vždy v štvorcovom podorise, alebo mala by byť v štvorcovom podorise. Čiže nie je dobre mať obdĺžníkovú spálňu, hoci je v harmonických proporciách, úplne najoptimálnejšie človek spí
keď spí v čistom štvorci. A takisto tým, že si pripravujete jedlo, čo je pre vás veľmi dôležité, je dobre, keď to jedlo sa pripravuje zase v energetický presnom priestore. Aby nebolo infikované nejakou bludnou energiou alebo nejakými dynamickými energiami zbytočne. Čiže, a samozrejme, pripravené s láskou. Lebo tá energia tam potom chýba. Takže, k tomu asi toľko, ešte otázka? U Zlína udělali takový experiment a udělali nízkoenergetické domy a zakopali je komplet pod zem. Nejsou tam ani okra a má to vlastně o kulatý obvod. No. Takže... To je špatne. Samozrejme, ako zem ako taká má neuveriteľnú energiu. Čiže my zo zeme môžeme čerpať veľmi veľa energie, ale pokiaľ nemáme prístup prány zo severu a z východu, samozrejme aj tú centrálnu energiu, tak vtedy to nie je pre nás veľmi vhodné. Toto sú ľudia, alebo ľudia takéto veci väčšinou vyrábajú, keď vystúpili z nižších planetárnych systémov na zemské planetárne systémy. Oni sú zvyknutí žiť pod zemou, tak oni vlastne tú kultúru prenášajú aj na zem potom.